5. správa pre vše etky ľudské druhy, vydané 1. etiopského kalendára 2004 OR vydané 2. októbra 2011 európsky kalendár. Beseme a tvevele dvemna fesek ved usa jahadu amela kamen. V amharike vyvážajúce význam vždy Bohu. Periface a tak, pretože takto hovoríte, sú to slová Hospodina, Boha zástupov, ku mne. Urobím tvoje slová ohňom v tvojich ústach, a to bude horieť pé túto ľudí, ako raždie. Bžerema je 5. 14 všetky správy, ktoré vám boli oznámené, skrze služobníka Hospodinovho, sú požiare, ktoré vás konzumujú, a tiež ste na ceste k vymazaniu, ako je vysvetlené v tejto 5. správe. Ako osoba hovoriaca všemohúcemu Bohu, povedal som všetkým humankinds ako môj otec mi nariadil, aby povedať, nič menej nič viac, takže musíte vedieť, zo všetkých správ nič nezostane vrátené. Po 5. krát, vy ľudia počúvajte. Otvorte si uši a oči. Nechajte svoju myseľ racionalizovať a premýšľajte o tam hlboko, za tvoj nadchádzajúci osud. Pamätať. Najviditeľnejšia deštrukcia a katastrofa sa chystajú vymazať z tváre zeme, raz a navždy, kvôli tvojim neviditeľným nikdy nezaznamenali zločiny a hriechy. Som najviac zhrešená osoba, oproti tebe nemám žiadnu platnosť, sú správne aj amnič, ale v očiach všemohúceho Boha je opak pravdou. Som jeho dôveryhodný syn a sluha. Keď ma počítaš ako popelnicu a nie si hodný ničoho, aj robiť sa jednu vec, nechať to byť, ako ste ma označené. Myslím, že ste znovu hovoriť, čo vás ako nasa a to poďme tesnenia tu. Predtým, než som sa prejsť do hlavného point tejto 5. správy, umožňuje poviem ešte jednu vec o mne. Po zobrazení a distribúcii tejto správy, keď sakra príde a spotrebuje vás, nezabudnite, čo hovoria všetky správy, vrátane tejto 5. správy. Som si istý, že budete prosiť o milosrdenstvo a tiež si budete kľačať tvárou v tvár tomuto psychopatovi alebo služobníkovi pána z popelnice. Na tomto historickom uzle budete pripravení dať odpoveď, keď budete čeliť konečnému dokončeniu pekelného javu, ktorý sa objaví. Aby som vás oboznámil s celým vážnym rozsahom úplného zničenia, ktorému budete čeliť, do tohto som vložil vyššie uvedené všeobecné slová. Prvá strana. Poďme k hlavnému bodu tejto 5. masáže. Čo je nové v 5. správe? Táto 5. správa nenahradila predchádzajúce 3 správy, ktoré ste mali, ale aby som vám pripomenul, čo urobili a čo teraz robia, a čo budú robiť požiarne mliny a destilačný proces v 2. fáze. Slová všemohúceho Boha, uvedené po tomto vyhlásení, vám povedia prichádzajúce peklo, pre istotu prídu a nikdy nebudú odvrátené žiadnymi prostriedkami a spôsobmi, takže si ju prečítajte v hlbokej znepokojenej mysli. O, Pane, Ty, Boh pomsti, Ty, Boh pomsti, ukáž sa, povstaň, sudca zeme, trest arogantného, ako si zaslúžia. Ako dlho bude bezbožný, Pane, ako dlho bude bezbožný? Zlí konatelia sú plné strachu, chvália sa a kývajú, tvoj ľud porazil, Pane, a utláčaj svoj vyvolený národ, oni zavraždiť vdovu a cudzincov a robiť sirotu na smrť, hovorí, Pán nevidí trest arogantného, ako si zaslúžia. Boh Jakobov sa nedbá pozornosti. Platiť na pozore sami, väčšina zvieracie ľudu, blázni, kedy budete múdri? To ten na ucho nepočuje, kto tvarované oko nevidí. Či to nie je ten, kto dáva pokyn národom, aby ich opravil učiteľ ľudstva, má to nič na vedomostiach? Pán pozná myslenie ľudská, to oni sú len závan vetra. PS a LMS 94 1.11. Lebo povedali, chytíme sa za seba všetky pasienky Božieho ľudu. Rozptýlite ich, Bože, ako bodliak, ako plevy pred vetrom. Ako oheň zúriaci lesom alebo plamene, ktoré horia cez kopce, hon ich na svojich hlavách, Pane, dokiaľ nevyznajú veľkosť Tvojho mene,
Nech sa ponáhľajú a žijú večném zdesení, nech pocítia svoju hanbu a zahynú, a tak sa naučia, že ty sám si Pán, Boh najvyšší na celej zemi. PS a LMS 83. 12.18. Aj keď nemáte správne a dokonale zaznamenané Biblie ako pravoslávnu Tevahdo, odkázal som vás na Semania a Hadu Biblie Etiópskej pravoslávnej cirkvi. Metehafeteweb alebo v angličtine kniha múdrosti 15.18.24.6. 1. Zanedbávanie zákonov všemohúceho Godé, stojace proti jeho vôli, znášajúce sa na všetky jeho príkazy, všetky sú dnešné módy a tiež civilizačné činy, najmä tí z našich svetových vodcov, guvernérov a ich náhradných monopolov, ako aj ich podriadení, sú nepriatelia všemohúceho Boha. Všetci sú klamári, nestydatí, egoisti, sodomiti, krutí, zločinci, vrahovia, rasisti, cudzoložstva a neviditeľní hriešnici všetkých vekových skupín. Ste symbolmi nášho hriechu hriechov. Tie sú vedené vášho otca diabla. Potom, čo sa objavili správy, ktoré vám odporučil váš otec čert, ste sa rozhodli ako jedna entita vzdorovať a bojovať proti rozhodnutiu Boha Všemohúceho, tiež ste sa rozhodli zničiť všetky symboly, príkazy Všemohúceho Boha, môžeš to urobiť? V celej histórii ľudstva, nie on nepokúšal sa robiť tak, XCEPT vás, našich časových diablov, a zločincov, cvalte sa k najneviditeľnejšej temnej esi. Si blázon. Myslíte si, že sa bude odolať mocnej ruke Všemohúceho Boha? Nikto sa nemôže postaviť proti nemu. Rozpadnete sa a budete históriou, ale on je ten, kto vytvára a vylúčuje všetko vrátane nás ľudských bytostí. Nikdy ste sa kajali, stále ste stáli proti svojej vôli, nalievate benzén na jeho už rozhorvený hnev, robíte to tak, že všetko zhoršujete. Prvá fáza hasičského mlyna a destilácia ohňa vás už drvia, ale tvoje kamenné srdce sa nikdy neohlo, robíš svoju rigiditu, aby si činil pokánie tým, že si vzal radu, ktorá ti bola poskytnutá pred 2 rokmi, teraz si zatiahol peklo k svojim dverám, ktoré čakajú, až sa objaví táto piata správa, a zavedú vás do svojho trvalého domova do pekla. Takzvaní symbolickí kresťania katolíci, protestanti, umelé ortodoxie a td. Sú všetci vaši stógovia, ktorí podporujú všetky zločiny a hriechy, ktoré teraz robíte, a oni sami vás predbiehajú vo všetkých skutkoch hriechov, prebiehajúce tresty prvej fázy vás nikdy nútili kľačať, namiesto toho ste stále na tej istej nenávidenej trati, to prinieslo túto piatu správu, k vašej hlave. Spoliehali ste sa na múdrosť, sily ničenia a vašu hromadu toľkých zbraní a arzenálov, v ktorých ste uložili vo svojom obchode svoje štíty. Opierali ste sa o propagandu a demagógiu vládcov. Ale mali by ste si pamätať, všetko, čo ste záviseli na veciach, vás nikdy nespasí od vášho zničenia. Táto piata správa neprišla, aby vám hovorila o nových veciach, ale aby vám pripomínala tie správy, ktoré boli vydané pred 2 rokmi, povedali vám všetko, Všemohúci Boh sa rozhodol, aj keď si ich zanedbával a hodil, robia, čo majú nariadiť. Stále konajú svoju povinnosť v súlade s rozhodnutým Všemohúceho Boha. Prečo prišla táto piata správa? Áno, je správne, mali by ste sa pýtať, účel tejto správy je nasledujúci. Keď sa pýtajú, kam majú ísť, povieš im, toto sú slová Božie, ktorí zomrú na smrť, idú na smrť, a tí, ktorí mečia meč, ktorí sú na hladomor, a tých, ktorí sú v zajatí, za nich vydám 4 druhy dom, hovorí Pán, meč, ktorý zabijú, psi, ktoré sa roztrhajú, dravé vtáky z neba a zvieratá z ich dúpetiek, aby pohltili a zničili. Jeremia 15:2-4. Ako nám predchádzajúce 3 v 1 správy oznámili, celé svedectvo svedčí o tom, že všetky rozhodnutia konajú tak, ako nám hovorili správy.
Prvý požiar nemlína destilácia ohňa robia to, čo bolo opísané v predchádzajúcich správach, aj keď trest naďalej koná, ľudstvo nikdy nečinilo pokánie, ale stále zostalo so všetkými svojimi zlými skutkami. Ten sa smeje a robiť vtipy na správach, kvôli svojej neslušnosti činiť pokánie, prišlo toto piate posolstvo, aby mu povedalo, aká bude reakcia ruky a dychu všemohúceho Boha. Ale pre tých všemohúcich synov Boha, prišlo toto piate posolstvo, ktoré im malo pomôcť pochopiť, čo sa stalo doteraz, a čo sa bude robiť v najbližšej druhej fáze požiarneho mlyna a destilácie ohňa. Pamätajte na všetkých ľudí všemohúceho Boha, na tie Božie slová, ktoré boli dané ako zasľúbenie jeho dychom prostredníctvom jeho dôveryhodného služobníka, nikdy sa nezbavia. Tieto správy, ktoré ste dostali skôr, ako 2 roky, sa zrealizujú bez toho, aby ste o tam vynechali jediné slovo. Pamätať všetky predchádzajúce 3 správy a táto 5. správa budú fungovať bez akýchkoľvek prekážok. Takže všetci tí služobníci všemohúceho Boha a oddaní ľudia, by ste mali potlačiť všetky vaše podozrenie, vo dvojité ich nepriateľské prasnice na svojej mysli, a zostať bdelí, a verní a mať dôveru na svojej milovanej všemohúceho Boha. Náš Otec, náš Spasiteľ, náš Stvoriteľ, nám, ktorému v Neho veríme, je všetko. Ďakujeme a vzdávame hold jeho vzácnemu bezkonkurenčnému menu. Aj keď mu neveríte a stále ste proti nemu, práve naopak, veríme v neho z nášho srdca, mysle a spritu. Stále stojíme za jeho menom, odsudzujeme vás a celý svet, ktorý stál proti nemu a jeho vôli. Pamätajte na nasledujúce slovo všemohúceho Boha. Vierou Noubožský varoval pred neviditeľnou budúcnosťou, dobre si dával pozor a postavil archu, aby zachránil svoju domácnosť. Skrze svoju vieru postavil celý svet do nesprávneho stavu a napravil svoje právo na spravodlivosť, ktorá vychádza z viery. Hebrejus 11:7 je Bohom všetkého stvoreného, v ktorom vnímame videnie a dotyk, vytvoril neprekonateľne vynikajúcich ctených anielov ST. Michael, ST. Gabriel, ST. Rafael, ST. Fanuel, ST. Ural, svätý. Raguel, ST. Sakvial, svätý. Avninial, ST. Zdakial, ST. Sural, ST. Zlatial, ST. Ramuel, že je všade vidíme a všade, v ktorom sme sa vôbec nikdy neuvidia. Čím lepšie mu povieme, že on je on. Za naše hriechy zaplatil nemysliteľnú cenu, urobil z nás svojich synov, vďaka svojej bezkonkurenčnej láske nás oslobodil z okov nášho nepriateľa diabla. Dnes dal svojich dôveryhodných synov do rúk svojej matky a tiež našej matky Panny Márie, za požehnaný vek, ktorý príde. Máme nárok na vybrané a označené pečiatkou, aby sme boli v bezpečí pred všetkým prichádzajúcim do pekla. Svojimi nekonečnými diabolskými skutkami a postavami ste sa stratili, všetky jeho sľuby, namiesto toho ste dostali, a budú mať neviditeľné trestajúce ťažké ruky. Ako hovoria úplné 3 správy, ako sme čítali a chápali z predchádzajúcich správ, ničenie a katastrofa, ktorej sme svedkami a ktoré vidíme, sa klasifikujú ako prvý hasičský mlyn a destilácia ohňa, ktorý nás dnes dví a destiluje ekonomická, finančná, banka, poisťovníctvo, burza, dovozný vývoz a tak ďalej. Kríza, ktorá otriasa svetom, deficit, inflácie, dlhová kríza, recesia, energetická kríza, nezamestnanosť, politická kríza, sociál kríza, bodka. Prírodné katastrofy, ako sú zemetrasenia, sopky, hurikány, tornáda, búrky, zosuvy pôdy, povodne, tsunami, kataríny, požiare, teplo a mnoho ďalších, stážisti spoločenských kríz, náboženské konflikty, futbalové nepokoje, nepoctivý vlády, korupčné príkazy, neuplatniteľný diabol spôsobil demokraciu, neposlušnosť ľudí strácajú dôveru vo všetky formy vlád, táto kríza, k
ktorú nikdy predtým nevideli, sú príznakmi prvej fázy požiarní mlyny a požiarných destilácií, ktoré pohltili celý svet. Ako hovorí úplné predchádzajúce textové správy 1, 2, 3, na strane 48 ODS 5, umožňuje to citovať, ako bolo povedané v oboch správach, počnúc 12.12.2000 etiópskym kalendárom, svet vstúpil do prvej fázy mletia a rozčesávania ohňa, ako každý motor, motor vozidla začne pohybovať autom, auto sa pomaly pohybuje na najvyššiu rýchlosť pík, to isté platí pre tieto správy. Je zrejmé, že akcia začala s viditeľnými príznakmi, takže tieto príznaky sú znakom najhlbšej a úplnej deštrukcie. Nápis na otrasi je vidieť na ekonomiku, kríza na finančnom sektore, sú prírodné disasters sa sociálna kríza, politická kríza, všetky tieto skutočnosti jasne, že znovu pripravený na neviditeľné akcie, aby bolo možné splniť rád všemohúceho Boha. Ako sme pochopili všetky predchádzajúce správy, dnes celý svet zažíva neviditeľné sily ničenia, všetci konajú koordinovane, doteraz sme videli veľmi obmedzený čin ich devastačných síl, veríte tomu alebo nie, v sklade všemohúceho Boha sú uložené nekonečné alebo nespočetné množstvo deštrukčných síl, na účely potrestania tých, ktorí sa neriadia zákonmi všemohúceho Boha, a tiež sú uložené tie isté nekonečné, nezodpovedné požehnania, sú tiež predurčení požehnať tým, ktorí sa sami živili zákonmi všemohúceho Boha. Tak, ako sme dnes svedkami, celý svet stál proti vôli na príkaz všemohúceho Boha, všetky ľudské druhy sú, L reakcií spojených s infúziou, Sodom, cudzoložstvo, krutý, zabíjaci, chamtivý, nie vor tvoj akéhokoľvek dôvery konkrétnejšie, vedúci, náboženské hlavy majstri, neviditeľní zločinci, rasisti a tak ďalej. Korumpovaní a kazatelia, ateisti, ktorí popierajú a diskrétne hovoria, slová všemohúceho Boha, závisia od nich. Vedomosti, múdrosť, ktorú im dal ich hlavný diabol, na základe tejto stratenej cesty zabíjajú, prenasledujú, zadržiavajú a mučia ľudí všemohúceho Boha, kvôli týmto skutkom neviditeľných hriechov, táto piata správa prišla povedať celému svetu, aká bude reakcia všemohúceho Boha. Až do prvej fázy trestu, ktorú vidíme doteraz. Čo hovoria slová všemohúceho Boha tým, ktorí stále stoja proti svojmu vzteku, lebo vidíme, že Božie odplaty sa zjavujú z neba a padajú na všetkých bohov menej bezbožných ľudí. Bo svojej bezbožnosti potláčajú pravdu. Lebo všetko, čo ľudia poznajú o Bohu, leží pred ich očami, Boh im to sám zjavil. Jeho neviditeľné atribúty, to znamená jeho večná moc a božstvo, boli viditeľné už od začiatku sveta očami rozumu vo veciach, ktoré urobil. Neexistuje teda žiadna možnosť obrany na ich správanie, keďže poznali Boha, odmietli ho ctiť ako Boha alebo mu vzdať vďaky. Celé ich myslenie teda skončilo zbytočnosťou a ich zavádzajúce mysle sa ponorili do tmy. Y pýchou svojej múdrosti, ale majú tiež bláznou zo seba, výmenou nádheru nesmrteľného Boha za N obraz v tváre smrteľného človeka, dokonca aj pre obrazy, ako sú vtáky, šelmy a plazy. Z tohto dôvodu ich Boh vzdal horlivosti svojich vlastných túžob a následnej degradácii ich tiel, pretože odviedli pravého Boha za falošného a ponúkli úctu a uctievanie stvoreným veciam namiesto toho stvoriteľ, ktorý je požehnaný pre EVR a muži. V dôsledku toho hovorím, že Boh ich vzdal hanebných vášní, ich ženy si vymenili prirodzený styk za neprirodzený a ich muži sa zase vzdali prirodzených vzťahov so ženami, horeli so žiadosťou o seba, muži sa chovali nerozhodne s mužmi a ich vlastným osobám sa vyplácala primeraná mzda za zvrátenie. Pretože nevideli uznať Boha, vzdal sa ich zo svojho vlastného zbaveného dôvodu. To ich vedie k porušeniu všetkých pravidiel správania. Sú plné všetkého druhu nespravodlivosti, neplechu, vytrvalosti a zloby, sú jednou hromadou závisti, vraždy,
rivality, zrady a zlovoľnosti, šepot a škandál mongéri, nenávistní voči Bohu, drzí, arogantní a chváliaci sa, vymýšľajú nové druhy neplechu, nepreukazujú lojalitu k rodičom, žiadne svedomie, žiadna vernosť ich neľútostnému slovu, nemajú prirodzenú náklonnosť a súcit. Dobre vedie spravodlivé Božie nariadenie, že tí, ktorí sa takto správajú, si zaslúžia zomrieť, a napriek tomu to robia, nie naľaj tak, oni vlastne aplaud takéto praktiky. Rumunsko. 1. 18.32. Ste ľudský druh. Ako to vidíte teraz, všetko je tmavé. Toľko Lord Sluhovia vám povedal, všetko, čo by ťa zachránil, počuli ste ich, zanedbali ste ich a hodili ich, takže čo bude lepšie, nič ťa nemôže zachrániť, ako povedal súd a rozhodnutia všemohúceho Boha, idete na svoje posledné miesto odpočinku, to je do pekla. Tento piatý screening správ je široký a vyžaduje si racionalizovaný vzhľad každého večera a tiež vyžaduje trpezlivosť a odhodlanú vernosť. Táto správa prišla práve v potrebnom čase, keď plné textové správy 1.2.3 uviedli, pozri správu 3, strana 49, odsek 1.2.3.4.5, ako hovorí Božie slovo, ponúknutým takej radi, ako je táto, bratstvu, preukážete dobrému služobníkovi Krista Ježiša, ktorý je vyšľachtený na prikázania našej viery a na zvukovú inštrukciu, ktorú ste dodržiavali. S tými bezbožnými mýty nemajú nič spoločné, vhodné len pre staré ženy. Udržujte sa v príprave na praktizovanie náboženstva. Výcvik v tele nemá priniesť len obmedzené prínosy, ale výhody náboženstva sú bez limitu, pretože to sľubuje nielen pre tento život, ale pre život prísť. Tu sú slová, ktorým môžete dôverovať, slová, ktoré si zaslúžia plné prijatie, s týmto pred nami pracujeme a bojujeme, pretože sme dali nádej živému Bohu, ktorý je spasiteľom všetkých ľudí, spasiteľom, predovšetkým, veriacich. Keď čítate vyššie uvedené slovo všemohúceho Boha, toto piate posolstvo nám hovorí, že my, služobníci všemohúceho Boha, musíme byť pevní v každej povinnosti, ktorú vykonávame. Nezabudnite, že pastier má príliš veľkú záťaž, musíme byť dosť odvážni a dostatočne silní, aby sme jeho ovce, najmä v tomto testovacom období, chránili pred akýmikoľvek druhmi zla, keďže celý svet je plný nebezpečných termitov, hadov a vlkov, ako sú katolíci, protestanti, v našej krajine nazývaní toľko a toľko druhov skrytých kresťanských držiteľov mené, v skutočnosti nepriateľom pravej viery Tevahdo, takže všetci ľudia všemohúceho Boha dôverovali synom, buďte pripravení a všetko, čo máte. Od svojho milovaného otca a odolajte všetkým okovom nepriateľov a činom všetkého zla, práve som krátko vysvetlil účel zlúčenia tejto správy, na vyššie uvedenom predslove, teraz prejdeme k hlavným bodom tejto správy. Obsah 1 ako videli celý svet a Etiopčania predchádzajúce 3 správy 1, 2, 3 otazník. A tiež 4. správa poslaná Etiópanom. 2 podo vzhľadu správ, čo sa stalo s celým svetom? A čo sa dnes deje s celým svetom? S škálovaným správ, v akom stupni konania je dnešný trest prechádza? 3 vedľa všetkých týchto trestných rúk všemohúceho Boha, čo príde? 4 ako na svetových mocné národy prijal a videl predchádzajúce 3 správy. A aký bude ich osud v nadchádzajúcich situáciách? 5 ako vidia tieto 3 predchádzajúce správy svetové náboženské domény. A aký bude ich osud v požiarnom mlyne v druhej fáze a v procese česania ohňa? 6 v tejto historickej dobe súdu, všetci vodcovia svetových politických, náboženských, vojenských a bezpečnostných majstrov, a všetci držitelia životných línií monopolisti, priemyselníci, kráľ tvorcovia bodkočiarka a tiež ich náhradníkov, aký bude ich osud. Od tie nadchádzajúcej druhú fázu požiaru mil začesanie a mlatie oheň. 7 Čo to znamená?
Keď povieme prvý hasičský závod, a čo to znamená, druhá fáza hasičského mlýna a hasenie a mletie ohňa znamená, a aký je rozdiel medzi prvou a druhou fázou pôsobenia? 8. Etiópia, naša krajina, prvom hasičskom závode, a aký bude jej osud v požiarnom mlyne v druhej fáze? A tiež, aký bude osud jej tzv. Vodcov, politikov, náboženských vodcov a ich podriadených? 9. Čo sa s ňou stalo doposiaľ na základe troch správ? A v druhej fáze reťazí reakcií, ktoré prichádzajú, aby ju zapojili, aký bude jej osud v prichádzajúcom požiarnom mlyne, ako vyzerá jej sila? 10. Severná Amerika, na základe týchto troch správ, čo sa doteraz stalo a tiež sa stáva? Ako bude vyzerať v druhej fáze požiarneho mlyna a ohňa? A aký bude jej osud v tejto druhej fáze trestu? 11. Ázia, na základe troch 1,2-3 predchádzajúcich správ, čo sa stalo a stále sa deje? V druhej fáze hasičského mlyna a hasenia požiaru, ako to bude vyzerať a v druhej fáze trestu, aký bude osud Ázie? 12. Austrália, v rámci troch predchádzajúcich správach, dvojité V klobúka sa stalo, a v druhej fáze požiarného mlyna a hasenia a brúsenia ohňa, aký bude jej osud? 13. Južná Amerika, V na troch predchádzajúcich správach, čo sa stalo? A v druhej fáze požiarného mlyna a hasenia a brúsenia ohňa, aký bude jej osud? 14. Afrika, čo sa jej stalo v súvislosti s tromi predchádzajúcimi správami? A v ďalšej druhej fáze požiarného mlyna a hasenia a brúsenia ohňa, aký bude jej osud? 15. Škandinávské národy, V na troch predchádzajúcich správach, čo sa s nimi stalo? A čo buď ich osud v nadchádzajúcej druhej fáze požiaru mlyna a požiarnej česanie? 16. Tieto národy, ktorý vlastnil zbranie nukleárne, chemické, biologické, neutróny a hromadného ničenia, čo sa im stalo na základe predchádzajúcich troch správ? A čo sa bude ich osud v nadchádzajúcom druhej fáze požiaru mlyna a požiarnej česanie? 17. Aký bude trest za zločin spáchaný na ľuďoch Boha, služobníkoch a otrokoch všemohúceho Boha? 18. Je naša loď viery Noéova loď 19 trocha rád pre otrokov všemohúceho Boha. 20. Je rozhodnutie o treste za trestný čin spáchaný proti distribúcii všetkých správ. 21. Čo znamená 1000 rokov? A čo nám to hovorí? 22. Zhrnutie. 1. Ako videli celý svet a Etiópčania celý predchádzajúci správy 1,2-3,4. Bezbožný blázon vo svojom srdci hovorí, nie je Bohu, aký krutý je človek, aký skazený a odporný, nikto nerobí nič dobré. Pán sa pozerá dolu z neba na celé ľudstvo, aby videl akýkoľvek skutok múdro, ak niekto vyhľadá Boha, ale všetci sú nelojálni, všetci sú zhonití k jadru, nikto nerobí nič dobré, nie, ani jeden. Či jazda nie sú zlé, všetci zlí konatelia, ktorí zožierajú môj ľud, pretože ľudia zožierajú chlieb a nikdy nevyvolávajú Pána. Tam boli v hroznom poplachu, lebo Boh bol v bratstve božskom. PS a LMS 14. 1.5 pre všetkých z vás, ktorí ste zanedbali radu, rozhodnutie Bohu všemohúceho a stále ste proti nemu počúvajte. Otvorte si uši a oči. V etiópskom kalendári 7.3.1998 som ja, služobník a otrok všemohúceho Boha, vydal prvé posolstvo, ako som mu to nariadil, túto prvú správu napísali moje vlastné ruky, a poslal som to do známych mocných štátov, prostredníctvom ich veľvyslanectva, ktoré sú očíslované 17, rovnako ako 5 supermocností USA, Veľká Británia, Francúzsko, Rusko a Čína sú prepredné prijímače, po prvej správe, o 2 roky neskôr, v etiópskom kalendári 27. septembra 2000, sa druhá správa objavila napísaná v počítačovej tlači, celý svet, čo prichádza, kvôli ľudstvu, hriechy hriechu, a to, ako vyzerá ten trest, a ako sa rozhodol všemohúci Boh,
Všetkým boli povedané a poskytnuté známym svetovým médiám a lídrom mnohých krajín, ako aj všetkým známym náboženským doménam. S týmto úsilím nikdy všetok ľudský druh nikdy nedal trochu hodnoty pre všetky správy. Nikto vysvetlil nebezpečenstvo, CND aj o správach, proste všetky tie, ktorí dostali správy, smial sa, vtipkovali o tam, a že hodili ich do koša. S tým všetkým reagujú odvážne ľudské druhy, pán prijal konečné rozhodnutie, vykonávania alebo vykonávania obidvoch rozhodnutí urobených riadnym spôsobom. Po objavení tretej správy, dal som všetky tri správy v jednej brožúri forme a znovu distribuované do všetkých prístupov schopných stavy, medias, universities, jednotlivcov, aj keď som urobil všetko, nikto ani jediný, objasnil správy dostupným masám národov. Všetky z nich stále silent, prečo? Je kryštáľovo číra, že každý z našich vedúcich predstaviteľov času, náboženskí vodcovia, monopolisti, všetká chamtivá moc, servery s leskom bohatstva a servery zlých činov a prívrženci ho nikdy nepovažujú za hodných centov, napriek tomu zanedbávali správy, ktoré všetky správy plnia, ako bolo napísané vo všetkých správach. Ako sme všetci svedkami prvej fázy trestu, robí to, čo je nariadené, vo všetkých sférach ľudského života sa každý trest správa podľa pokynov, ako je hospodárska, sociálna, politická, prírodná a vojenská regionálna kríza, ktorá sa stáva každodennou rutinou. Vo všetkých rozvinutých krajinách finančná kríza, deficit, recesia, inflácia, pokles na burze, banková a poisťovacia kríza, dovozná vývozná kríza, priemyselná kríza, nezamestnanosť, letecká a pozemná doprava naplnená nebezpečenstvom, jadrová kríza, všetko ľudské úsilie zlyhalo a odparilo sa. Pri prírodných katastrofách, všetky búrky, tornády, hurikány, tsunami, smrteľné zemetrasenia, tajfúny, zosuvy pôdy, povodne, silná vlna horúčav, vyvrcholenie ľadu, hladomor a sucho, hlad, nedostatok potravín a mnoho ďalších kríz ohrozuje život. Pokiaľ ide o politickú krízu, ako všetci vidia to každý deň proti rasizmu, náboženské konflikty, etnické konflikty, nepoctivé vlády, spolupracovníkov Ruptions, všetky svetových lídrov, nenávidený erosôb bez stabilnej vlády tak, zvaný demokracie urobené, diablom žiadne, ďalšie riešenie v každý, nasledujúci deň všetci, tí idú do neviditeľnej temnoty na opísanie celej pretrvávajúcej krízy. Táto stránka nedokáže udržať všetko, toto zničenie prišlo po tom, čo sa verejnosti objavila prvá správa odvtedy, idú devastácie ešte hlbšie ako si predstavovala ľudská bytosť aj, keď sa to všetko stalo, nikto si toho nevšimol za tý propagandistickými strojmi všetkých svetov, ktoré diabol nainštaloval. Všetky ľudstvá stále dúfajú v niečo a riešenie od svojich nečestných vládcov, ani jeden ľudstvo sa neohýbal a nehľadal riešenie od svojho stvoriteľa všemohúceho Boha, namiesto toho sa snažím sledovať jeho diabolský stánok. Pamätať. Popieranie zákonov všemohúceho pána prinesie zomieranie a zaplatenie ceny podľa zákona Boha. Dva po zobrazení správ, čo robil svet vznikol? V akom stave sa teraz darí svetu? Na základe správ, v akej známke je trest bude prebiehať? Po zobrazení správ, ako bolo povedané v celých správach, všetko sa deje v poriadku spôsobom, bez zhone a všetko je jasné všetkým ľudským druhom, čo sa deje bez akýchkoľvek prekážok, od kohokoľvek. Svet teraz slúži svojmu prvému fázovému trestu, vo všetkých oblastiach života ľudstva. Ako počujeme, každú hodinu všetky deštrukcie, tvárou v tvár nášmu životu, rovnako ako všetky hospodárske krízy, prírodné katastrofy, sociálna kríza, politická kríza, huger, hladomor, povodne, tornáda, zemetrasenia, búrky, tsunami, jadrová kríza a mnoho kríz, to sa nedá spočítať. Všetci robia, ako im nariadil všemohúci Boh, všetky katastrofy,
ktoré dnes vidíme, sú označené ako prvý trest alebo fáza trestu, ktoré stále prechádzajú a nezastavia sa, pokiaľ to všemohúci Boh nenariadi. Pamätajte, že táto správa prišla hlavne pre Božích ľudí. Informovať, posilňovať a viesť ich správnou cestou, a tiež pre tých ľudí všemohúceho Boha oslabených niekoľkými útokmi zlých činiteľov, mi zlomené srdce a myseľ, a okrem toho všetkého, aby mi oznámili, že deň radosti je v bezprostrednej vzdialenosti, na druhej strane všetci tí, ktorí odsúdili zlých činiteľov a nasledovníkov, musia tiež vedieť, čo znamená spravodlivosť, a informovať ich o tom, že sa čoskoro stane spravodlivosťou. Vo všetkých svojich zasľúbeniach Pán zachováva vieru a narovnáva chrbti, ktoré sú ohnuté, nemení vo všetkých svojich skutkoch, Pán drží tých, ktorý Psalm 145, 14, 3 vedľa všetkých týchto trestných rúk všemohúceho Boha, čo príde, všetko, čo sme svedkami, zničenie, katastrofa, kríza, zmetenosť, chaos v nemilosti, zmarenie všetkého, žiadna záruka na budúci deň, ktorý bude žiť alebo prežiť, pochmúrna budúcnosť, nezabezpečený každodenný život, panovanie zmetených, egoistických, nečestných, chamtivých, krutých vodcov, všetky časti sveta, úplne stratené generácie, v očiach skutočnej tevah do viery, všetky národy sveta s výnimkou veľmi malého počtu sa potápajú v pekle ohňa, ktorý pohlcuje všetky tváre zeme. Aj keď sú všetky nepokoje, ktoré sa teraz dejú, zatriedené do prvej fázy požiarného mlyna a požiarného mletia, aká bude ďalšia fáza a čo prinesie nám? Keby sme si vedeli dobre, od všemohúceho Boha by sme očakávali dobrú a svetlú budúcnosť, nemáme však veľa dobrých vecí, ktoré môžu vážiť tvárou v tvár všemohúcemu Bohu, ale naopak, všetci stojíme proti Hospodinovi, ktorý prikazuje a má vyhláskované príkazy, kvôli týmto faktom nás berie utrpenie. Podrobované detekčnej kontrole, sme nikdy pocit, strach z nadchádzajúceho neviditeľného pekla. Skôr sme sa snaží bojovať proti súdiac z rúk všemohúceho Boha. V závislosti od našich vedomostí, bohatstva sme sa chválili, ako by sme sa zaoberali všetkými formami ničenia, ktoré nás pomaly konzumujú, poradenstvo, vedenie, ktoré dostávate od zlého majstra diabla, nikdy vás nespasilo, všetko vaše úsilie, by boli riešenia, zmizli ako vietor. Takže keď sú všetky veci také, ako sme videli, čo bude ďalej? Aká bude odpoveď všemohúceho Boha? K jeho už rozhorčenému hnevu, bojom proti jeho úsudkom, sme naliali benzén na jeho hnev, takže teraz je naplnený horiacimi plameňmi. Vzhľadom na tieto skutočnosti prebiehajúce všetky ničenia, katastrofa, ktoré idú doteraz, bude posilnená o sile 49 krát väčší, než sme svedkami dnes, a tiež nové neviditeľné viac sily ničenia sa bude prepustený, tieto sféry ničenia sú neobmedzené, nikto si nevie predstaviť svoju akčnú silu, ktorá sa chystá. Kto môže čeliť všemohúcemu Bohu? Nikto, pokiaľ to nebudete vedieť, a pokračte po prúde druhej fázy mlyna a destilácia a mletie ohňa sa nezastaví. Ako vyzerajú, dostanete ich do zoznamu objednávok a titulov na všetkých kontinentoch. Tieto slová všemohúceho Pána hovorí takto, keď sa vo svojich kurzoch obracajú, nie sú mi určené dni, ktoré by som riadil jeho vodiacou rukou, aby som sa zjavil pred Bohom, aby súdil, aby vykonal svoju ponuku, že sa nezaoberá, ale prelomí mocných po celom obývateľnom svete. A stavia ich na svoje miesto. Job 37. 12-13 pre ich zločiny ich zbúri a ich núti znechutiť svoje nafúknuté bohatstvo i pretože ho prestali poslúchať. Job 34. 23-27. V Božej ruke sú duše všetkého, čo žije v duchu ľudského druhu. Job 12. 10 pred prechodom na nasledujúci názov si to nezabudnite, svet bude oslobodený od všetkých okov zlých činov, ktoré stále vlastnili všetky ľudstvá, prvým,
Kto bude oslobodený a bude sa riadiť Božou vôľou, bude Etiópia. Potom, ako ste povedali predchádzajúce správy, pokľaknite dole k sluhom všemohúceho Boha, ktorý bude kráľovať v Etiópii, pokiaľ sa tak nestane, celý rozsah ničenia a katastrofy sa nikdy nezastavia. 4. Ako prijímajú mocné krajiny sveta a vidia predchádzajúce 1, 2, 3, správy a aký bude ich budúci osud v druhej fáze akcie? Najmocnejšie národy sveta sú dnes pánmi ľudského druhu, ako vždy vidíme a svedčíme, že robia, čo sa im páči, čokoľvek, kdekoľvek a na všetkých tváriach zeme. Kto sú tieto predné sily? Sú to nasledujúce: USA, Babylon, čiarka Spojené kráľovstvo, Francúzsko, Čína, Rusko, Nemecko, Kanada, Japonsko, India, Brazília, Juhoafrická republika, Izrael, Irán, Severná a Južná Kórea, Austrália, Holandsko, Taliansko, Denmark, Španielsko, Portugalsko, Mexiko, Saudská Arábia, Egypt, Tajsko, Argentína, Malajzia, Indonézia, Ukrajina, Barma, Kambodža, Grónsko, Írsko, Švédsko, Norsko, Fínsko, Tajvanské Borovice, Singapur a ostatné štáty, ich petky a partnerské krajiny, nad všetkými, všetky krajiny, ktoré sú členmi Spojených štátov, Africkej únie, Európskej únie, Ázijskej únie, Latinskoamerickej únie, člena NATO, všetky z nich sú podrobené obsluhe nadchádzajúcej druhej fázy trestu. Tieto supermocenské krajiny sú dominantnými faktormi na všetky záležitosti života v našom svete, všetky národy zeme počujú, konajú a poslúchajú, čokoľvek im to pozemské majstri alebo diabolskí predstavitelia bez váhania zaviažu urobiť, ale ak je to poriadok všemohúceho Boha, nikto sa ho neodváži poslúchať. Týmito činmi človek trval tisíce rokov, hoci všemohúci Boh je trpezlivý a miluje ľudstvo, neznamená to, že vás vždy čaká, kým nezničíte celý svet, a učiniť zo všetkých ľudských rás otrokom zla, preto prišiel jeho súdny posudok. Ako všetci vieme, že všetky naše časy, supersily sú plne oddaní služobníci diabla, pán všetkých hriechov, hriechov dnes sa všetko robí, pripravuje a riadi po celom svete prostredníctvom týchto superveľmocí, všetky skutky sú požehnané ako správne a správne, adultery, sodoma, tlam, krutosť, veriť v Boha všemohúceho a namiesto neho veriť v modli a zarobiť peniaze ako Boh, moc, chamtivosť, sebectvo, zlí konatelia a tak ďalej. Kvôli všetkým týmto zlým skutkom všemohúci Boh sa rozhodol, že vydal prostredníctvom súdu svojho smetného koňa svoje slová súdu a zviditeľnil svoje činy všetkým ľuďom. Všetky tri predchádzajúce správy 1, 2, 3 a 4. správa pre skutočných tevahdo veriacich a konečne tie piaté správy sú ťa súdiť, hoci všetky tri správy dostali k vám všetkým supermocnosti, nikto sa neodváži počúvať a poslúchať súdiaci dých všemohúceho Boha, namiesto toho si zanedbával smiech na všetky správy, keď videl, že všetky presty vás nenútili počuť, ale ignorovať vaše rozhodnutie stvoriteľa. Kvôli vašej nepružnosti popľaknutia sa táto druhá fáza akcie blíži k vám, čaká na túto správu, ktorá odchádza od sluhov chaty všemohúceho Boha. V druhej fáze akcie sa stanú obeťou všetky vyššie uvedené rozvinuté krajiny a ich stóges, v druhej nadchádzajúcej fáze činnosti sa nikto z TZV rozvinutých národov nebude blížiť prichádzajúcemu peklu, budú vedieť, čo všemohúci Boh znamená, budú si pamätať, prostredníctvom procesu ich smrti, ich hrobových hriechov a posledného večného osudu odpočinku miesto pekla, vieš, ako bude vyzerať druhá fáza akcie a rozhodnutie, ktoré pre vás príjme všemohúci Boh? Najskôr si zapamätajte všetky predchádzajúce tri správy, takže musíte vedieť,
že táto piata správa prišla posilniť a zintenzívniť tresty, už slúžite, od prvej fázy do druhej fázy so silou a silou 49 krát väčšou, ako ste predtým vedeli, a tiež nové pridané potrestané ruky všemohúceho Boha, čo to znamená 49 krát? Znamená to, že všetky činnosti ničenia a katastrofy sa znásobia 49 krát predchádzajúcou silou ničenia a katastrofy, príklad zemetrasenia, ktoré sme si zvykli, nie je väčšie ako 12, hoci tie je najvyššia zaznamenaná hodnota, ak vezmeme najmenšiu ako 3 veľkosti, ak ju vynásobíte 7, pričom počiatočný multiplikátor prekročí 49 krát, len ako príklad ho vynásobíme 3x7, bude to 21, takže toto je najmenšie, tak by si mohol prežiť túto najmenšiu magnitúdu. Zvyšok potrestania rúk by ste mali vypočítať podľa vyššie uvedeného príkladu. Toto sú prichádzajúce pekla, ktoré už stáli na dverách, môžete im odolať. Alebo máte silu, múdrosť alebo silu na ich riešenie mi uvidí. Keď vás peklo zúri, zapamätajte si všetky správy a prachový kôš. Sluha a otrok všemohúceho Boha bodkočiarka vždy si sa zasmial, robil si vtipy a snažil si ma potlačiť, zničiť ma svojim nainštalovaným stoge, vodca mojej spolubratúry najmenej 6 rokov, potom budete vedieť, aké závažné neodpustiteľné zločiny ste neustále robili. Ako všetci viete, slúžite prvej fáze trestu, aj keď nikdy neveríte vo všetko, čo hovorí správa, už vám sťažujú vyrovnať sa s vami, stále sa snažíte postaviť sa problémom a spôsobiť zničenie, namiesto toho, aby ste sa podriadili rozhodnutiam, ktoré stále stojíte proti trestným činom Almyho Boha, takže nasledujúca závažná druhá fáza akcie vkročí k vašim dverám, aby ste ťa vymázali z povrchu zeme. Vo všetkých ekonomikách, recesii, deficite, inflácii, finančnej kríze, banke a poistnej kríze, dlhovej kríze, menovej vakcinácii a strate dôvery, burze cenných papierov neustáleho prepadu, dovoznej exportnej krízy, úverovej krízy, energetickej krízy, dopravná kríza, zníženie výroby potravín, hlad, hladomor, nezamestnanosť, všetky ostatné sektory hospodárstva, ktoré trpia chorobou a sú v čárkach, všetky tieto už prevládajúce akútne problémy sa v hĺbke znásobia 49 krát v hĺbke a sila na odstránenie všetkých ľudstvo má výrazný odpor, toto rozhodnutie prijíma Boh Almighty mi vyhlásil vydal a jeho služobníka na prach, byť implementovaný do akcie potom, čo táto správa opustí moju chatu, a podpísal sa môj podpis. Politika, sociálne nepokoje, strata dôveryhodnosti všetkých medzinárodných organizácií, zlúčenie krutých, skorumpovaných vodcov, nepoctivých štátov, nenásytných monopolov, menšie rešpektovanie všetkých ľudských hodnôt, všade etnický konflikt, náboženský konflikt, na ktoré sa vzťahuje demokracia, toľko činov zločinov TZV nezodpovedných osôb, ktoré boli vyhlásené za osoby s vysokou hladinou hrubého čreva, v politickej, náboženskej a ekonomickej oblasti sú to všetko sodomie, cudzoložstvá, klamári, mesiari, skorumpovaní, zlodeji, zločinci, rasisti, chamtiví, vrahovia, čo sa týka ich skutkov, všetky sféry života robia každého v agónii. Takže tieto hriechy a hriechov bude pokračovať a všetci účastníci, umelci, dizajnéri z vyššie uvedených trestných činov, bude vymazaný z tváre uchatí, kto má pečiatku a pečať všemohúceho Boha a naša matka Panna Mária bude bezpečne prichádzajúce peklo, toto je nariadené, aby sa uskutočnil všemohúci Boh, a tu vyhlásený a vydaný svojim sluhom a otrokom, ktorý som ja, a tiež sa na to podpísali. Príroda, zemetrasenia, tornáda, hurikány, kataríny, tajfúny, smrtiace búrky, povodne, vlny horúčav, blesky, zosuvy pôdy, sneh, zima, vietor, požiare, smrtiace vírusy a tak ďalej akékoľvek neznáme smrtiace choroby, ktorým nemožno odolať,
Všetci majú 49-krát väčšie rozmery, hĺbku a silu, nikto sa nemôže postaviť proti týmto prírodným silám, nech sa objavia kdekoľvek, žiadni zlí konatelia a hriešníci žiadnej krajiny nebudú utekať. O tam rozhoduje všemohúci Boh, vydáva ho jeho dôveryhodný sluha a podpisuje sa ním. A nové trestné ruky, neviditeľné divoké zvieratá, ktoré majú polovičný ľudský vzhľad a na poli divoký vzhľad, blesky, s ktorými sa obvinujeme, sa objavia viditeľne, bez sily, bez prostriedkov, ktoré nemožno zastaviť alebo vzdorovať, bude vládnuť toľko druhov neviditeľných ničivých síl, bez neviditeľnej a neevidovanej sily, to znamená, že všetky ich mocenské dimenzie, hĺbka pôsobenia bude vykonaná 49 krát, väčšia, ako už vieme o ich sile, ako všetci vieme, v daždivých časov, alebo s dažďom alebo tornáda času objavujú blesgie, ale teraz sa suchými nahých slnečných časí nastanú blesgie, s pevnosťou 49 krát, to je nariadené vykonať všemohúceho Boha a odtiaľ ďalej, myslím. Jeho otrok a dôveryhodný služobník vydali podpísané a vyhlasovali, že sa to má stať na všetkých ľuďoch, ktorí nedostali pečať všemohúceho pána a pečiatku Panny Márie, a tiež dá znamenie na pobyt osoby uvedenej na zozname, to bude zárukou Božím ľuďom. Zvyšok jednoducho pôjde na svoje posledné miesto odpočinku do pekla. Všetky priemyselné odvetvia budú zastavené a priemyselné a výrobné podniky určené na výrobu hromadného ničenia, jadrové, chemické, biologické, neutrónové a smrtiace inžinierské vírusy a baktérie a ďalšie, ktoré produkujú vrahové materiály, budú vymazané všade, kde sa schovávajú zlodejskí lekári, bez ohľadu na to, aké typy bunkrov alebo pevností postavili, aby chránili ľudstvo. Takže všetky tieto deštruktívne sily sa odohrajú so 49 krát vyššou silou, silou a rozmermi na všetkých tváriach zeme od okamihu, keď sa táto správa objaví prvý deň. Všetky oceány budú naplnené vysokými rýchlosťami a vlnami, vzduch bude naplnený jedovatými plynmi a je nariadené, aby odstránili všetkých tých, ktorí nemajú pečať všemohúceho Boha a pečiatku Panny Márie. Panny Márie, prečítajte si tieto slová všemohúceho Boha od Ezechiela, celá kapitola 26 a kapitola 27 Revelácia 9. 1.11. Všetky vyššie uvedené krajiny a zvyšok ich najšťastnejší leaders, zjazdu a senátnych členov, ST jedol držiaky prístrojov, T náboženstvo tzv. Postavy, a všetky jeho držiaky prístrojov. Monopolné, bezpečnostné, vojenské ofice IALS, tzv. Učenci, vyznávajú najvzdialenejších regiónov, lekári akejkoľvek oblasti, a všetky naše starobé filozofy, ktorí veria vidoli, draci, čarodejníctvo, Visa RDS a tiež, ktorí sú závislí na svoje znalosti a všetko v deň noc trápi zničiť Tevahedo vieru, ktorí žijú vo všetkých častiach sveta, budú vymazaní a zomrú s agónou prosbou o smrť, ktorá ich vezme, ale po určitú dobu trpia neviditeľným roštomilým lecí a brúsiaci oheň, to nariadil pán a tu podpísal jeho otrok. Pamätajte na všetkých ľudí, ktorým pán dôveroval, na všetkých tváriach sveta, ktorí tiež prežijú a ktorí budú v bezpečí pred prichádzajúcim peklom, musíte mať súhlas všemohúceho Boha a pečať a pečiatku našej matky Panny Márie, za tieto už nič viac, nie na vás bráni v ceste do konečného cieľa, keď budete trestať, môžete sa pokúsiť dostať van, nechajte toho jediného, kto opustil, dávať svoje ruky a byť podriadený všetkým príkazom, a príkazy všemohúcich Božích služobníkov bývajú v Etiópii a panujú po celom svete. Ako všetky predchádzajúce tri správy povedali, nič sa nezmení, všemohúci Boh počuje iba milosrdné hľadanie svojich vyvolených detí, aby ste mali čas na dýchanie a aby ste dostali spravodlivú cestu a spravodlivosť,
Všetci zločinci odsúdení na vymazanie sa musia kľačať pred synmi a služobníkmi silného boha Al, ktorí idú čoskoro na svoje miesto na všetkých riadiacich pozíciách v Etiópii. Trest druhej fázy na vašej vojenskej sile, technologické prevraty, ako vidíme všetku dnešnú vojenskú silu, všetko, čo hovoríme, je, ak by nebol mať matku všemohúceho boha, koľkokrát by si zabil národy sveta? A koľkokrát by ste zničili zem? Stále vyrábate, modernizujete a inovujete všetky svoje zbrane hromadného ničenia a tiež vyrábate sofistikovanejšie zbrane, na aký účel? Nikto nevie, dokonca ani vy sami neviete, preto pre všetky tieto činy hriechov rozhoduje o všemohúcom Bohu nasledujúci príkaz. Objednávky, všetky vaše zbrane hromadného ničenia budú vymazané, pričom všetci pravdepodobne budú pripravení na použitie a objednanie, tie vodiace systémy zbraní hromadného ničenia akéhokoľvek druhu, ak stlačíte spúšť, na akýkoľvek účel bude nasmerovaný na vás a váš národ, a tiež všetky vaše počítačové systémy budú zmetené, takže ich nebude možné nijako opraviť, a tiež to bude fungovať mimo vášho systému kontroly a matu a tiež sa rozpadne na dieťa hrajúce hračky, všetky vaše bojové lietadlá, všetky vaše satelitné zbrane triedy vyzbrojené rôznymi typmi arzenálov budú odstránené, všetky vojnové lode, nosiče, ponorky, fregaty, krížniky, torpédoborce, nech už sú akékoľvek triedy. Budú úplne odstránené neviditeľnými vlnami oceánov a budú umiestnené underne a dne oceánov, všetky vaše vodiace systémy pre akúkoľvek modernizovanú výzbroj sa stanú nefunkčnými a budú nefunkčné, všetky, vaše najmodernejšie technológie, v ktorých ste závislí, budú všetky vyrobené ako hodený BR okeny Eel. Všetky štátne prístroje budú vyrobené z krivej kačice, energetická kríza, dnes je celý svet, pokiaľ ide o jeho spotrebu energie, závislí od ropy a prírodných plynov a od jadrových reaktorov, vodných priehrad a konvertorov slnečnej a veternej energie, všetky tieto vaše zdroje energie budú skontrolované v nasledujúcej druhej fáze trestné činy, všetci výrobcovia ropy a zemného plynu, vrty, do ktorých vrtate a ťukate zo zemskej kôry a z ktorých oceánujete vo všetkých častiach sveta, Blízky východ, Latinskoameričania, Rusy, všetky kazašské štáty, západoafrické štáty. Vrátane všetkých malých producentov ropy a plynu, budú všetci zasiahnutí neviditeľnými ničivými oceánskymi vlnami bleskov a všetky zničené sily ich zničia, žiadny ropa bez plynu, takže váš tok energie sa úplne zastaví, kým to nepovolia otrokyne všemohúceho boha, ktorí majú vládnuť v Etiópii. Neviditeľný ľad s hmotnosťou do 50 kg bude klesať nepretržite na vybratý pokus a vymaže odsúdených z povrchu zeme. Všetky tornáda, s ktorými sme si zvykli, zvyčajne neprevažujú viac ako jeden deň, ale teraz, prídu trvať najmenej na 49 dní, na NDS 49 násobku sily, energie, rozmerov, tie národy Ázie a ďalšie, ktoré veria v modly, draky, napr. Buddha, Konfucius, bude čeliť nasledujúcemu trestnému konaniu, urobia sa všetky modly, všetci draci, všetky sochy, ktoré postavili, kľačali a kláňali sa im, neviditeľné, pochádzajú z ničoho divého zvieraťa, polovica ich tela bude mať telo modiel, drakov, sochy, ktoré si postavil na uctievanie, a zvyšná polovica ich tela bude mať ľudské telo, nikdy im nebude odolaná žiadna získaná sila ľudstva, nemôžete sa pred nimi schovať, nech ste kdekoľvek, kde sú alebo sú skrytí alebo chránení, nájdu vás a pomliaždia a jedia ako chlieb, ktorý jete, budú vás žuť ako ďasná. To je nariadené vykonávať na všetkých ľudstva nebola pečať a pečiatku všemohúceho Boha, a tiež uzavreté mimo našej matky Panny Mary, beda. Teraz ste dosiahli svoj konečný koniec. Prepáčte to povedať, všetky predchádzajúce tri správy vydané pred dvoma rokmi sa úplne implementujú bez toho, aby jediné slovo zostalo vrátené. Všetky tieto rozkazy,
ktoré sa chystáte čeliť, budú voľné, po tejto piatej správe opustiť šalupu na popolnice. Pamätajte, že keď vstúpite do svojho posledného pekla, nikto nezastaví všetky akcie, ktoré nariadil všemohúci Boh, ak ľudia všemohúceho Boha dôveryhodní služobníci a otroci pokľaknú tým na dlh pánovi, svojmu otcovi, a nepožiadajú o jeho milosrdenstvo, nebude nikdy žiadna činnosť nikdy zastavená žiadnymi prostriedkami alebo spôsobmi. 5. Ako vidia tieto tri predchádzajúce správy svetové náboženské domény? A aký bude ich budúci osud? Na druhú fázu konania? Ako vedia všetky národy tejto zeme, tak veľa náboženských domén vlastnilo celú zemskú tvár, hovoria všetky náboženské formácie a organizácie, moja doktrína je správna a pravdivá, dodržujem ich doktrínu, vo všetkých svojich vekoch sa prikláňali k jeho vybudovaniu a plánovaniu v srdci a mysli všetkých rás zeme, spomeňme hlavné dominantné náboženstvá na svete, katolíkov, ktorých počet presahuje miliardu, počet protestujúcich, ktorí presahujú miliardu, čínskych, vietnamských, Tajska, Japonska, Barmy, Nepálu, Kórejci, taoizmus založený na Šinto, Konfucián a tak ďalej, číslovanie nad miliardu Folktales Islam Kočierka a ostatní majú menej ako miliardy, v ktorej všetky zakryli všetky tváre zeme. Ale čo sa týka pravdy a pravej viery, náš všemohúci Boh vstýčil svoju vyliatú krv na kríži, iba jedna pravá viera alebo pravé náboženstvo, to je pravoslávne náboženstvo Tvahdo, po tam všetkom ostatné sú jednoducho zlé domény, alebo by sa dalo povedať, že sú to adminonizované domény osadené diablom, stále sa môžu považovať za skutočné náboženstvo, ale v skutočnosti sú všetky formy nenávisti. Svojím hrobom nikdy nečinili pokánie, skôr, napriek tomu sa DHERM i k rovnakému omilu ich fore otcovia uzavretá, vytvoriť knihu hriechov, ktorá stále prevláda, začal pred 6 rokmi a povedal celému svetovému náboženstvu, ako vyzerajú v jeho očiach, na základe svojich hriechov opakovane prijímal rozhodnutia a čakal na všetky ľudské rasy, aby sa vrátili zo svojej stratenej cesty späť na cestu. Všetky TZV náboženské domény zanedbávali odkazy a stál so svojou stratenou cestou, takže táto správa prišla, aby podporili všetky predchádzajúce správy 1,2,3 s väčším výkonom, ktoré majú byť realizované v priebehu celého sveta, ako hovorí slovo všemohúceho pána, muž, na ktorého sa pozriem, je mužom dole šliapaným a zúfalým, ktorý obráti moje slová. Ale obetovať vola alebo zabiť človeka, zabiť ovcu alebo zlomiť krk psa, ponúknuť obilie alebo ponúknuť ošípané krv, páliť kadidlo ako znak a uctievať idol, to všetko sú vybrané praktiky mužov, ktorí sa radujú zo svojich vlastné odporné obrady. A ja si precvičí tieto samopašní obrady ofonia zvrhnúť z nich práve tie veci, ktoré dreat, lebo som volal, aby nikto neodpovedal, hovoril som a nikto nepočúval. Urobili to, čo bolo v mojich očiach nesprávne, a vybrali si praktiky, ktoré sa mi nepáčili. A Izaie 66:2-4 som Boh po ruke, nie ďaleko. Môže sa človek schovať na akomkoľvek tajnom mieste a ja ho nevidím. Nevyplňa mne nebo a zem. Toto je samotné slovo pána. Jeremiáš 23:23-24. 23:1. Katolika, toto náboženstvo je dominantné najmä v Európe, Latinskej Amerike, niektoré v Afrike a Ázii. Toto náboženstvo je vytvorené 431 EC. Ak sa chcete dozvedieť viac o katolíkoch, môžete si ich prečítať a prečítať si z predchádzajúcich správ 1, 2, 3. Bodka. Kvôli svojmu chybnému učeniu obetovala mnoho ľudí všemohúceho Boha, dnes ona tiež robí najviac zradné činy zničiť jediný zostávajúci symbol naozajstné viere Tvahdo náboženstva. Je plná démonizovaných, zlých lekárov, učencov, sodomít, cudzoložstiev, klamárov, vrahov a teď. Ako všetci vieme a počuli,
katolíckí vodcovia vo všetkých médiách, najmä v TZV, rozvinutých krajinách, sa všetci stávajú sodomiami, útočia na deti, ktoré sa ukrývajú v ich zboroch, nahý zlí konatelia, nikdy sa necítili ako zločinci svojich zločinov a hriechov, koho sa všetky národy zeme cítili hanbiť, začali sa hádať, ako by bol sodomou správny skutok, takže veľa homosexuálov, lesbičiek je jadrom katolíkov. Hoci jej bolo povedané o jej hriechoch, nikdy nepočula, všetky tri správy jej boli zaslané, ale pre žiadnu hodnotu to zanedbávala, preto ju v druhej fáze konania príjme nasledujúci trest. Príkazy, všetci oddaní katolíci, ktorí sa doteraz nečinili pokánia a stratili, aby dostali znamenie a pečať všemohúceho Boha a našej matky Panny Márie, budú slúžiť nasledujúcemu trestu, ktoré sú objednané od tejto chvíle. Sú obyčajní ľudia katolíkov, bude potrestaný smrťou, z bolestivé bolesti a bolesti die je odmenou pre nich, keď vstúpia do bolesti zomierania, budú môcť činiť pokánie, aby zachránili svojho ducha, a tí, ktorí horúcimi nasledovníkmi tohto učenia falošnej kapoty, budú čeliť trestu všetkých zranení, brúsenia, mletia ohňa, keď slúžia trestu smrti bude ich brať pomaly potom, ako ho opakovane prosili. Za vodcov všetkých katolíkov sa za všetky činy, ktoré potrestajú svety predných zločincov, berú tiež zodpovednosť, im je odopieraná rýchla smrť, prosí ich o odpočinok, nebude im daná, nie je povolený čas na spanie, kým neprídeš zo všetkých tvári zeme, v ktorej ste jej pokazili viac ako 1000 rokov. Všetky tresty, ktoré ste doteraz videli, sa nachádzajú v prvej fáze konania, v druhej fáze konania ste ten, kto zaplatí najvyššie ceny za svoje závažné zločiny, ktoré ste spáchali v mene kresťanstva, takže všetky tresty druhej fázy, ktoré sú nariadené všetkým supermocným národom, sa tiež stanú za vás, o tomto príkaze a poriadku rozhoduje všemohúci Boh a ja som ho tiež vydal a podpísal jeho služobník na prach. Prečítajte si a pochopte Pánove slová z 2. listu Peter, všetky kapitoly 1 všetky vyššie uvedené rozhodnutia sa prijímajú na základe katolíkov a protestantov založených na Peter 2 kapitola 1 slovo Pána. Protestanti, toto náboženstvo je najviac nepriateľom skutočného Krista kapotou viere, že vystúpila z katolíkov, ktoré násobí sa ako améba, sú nepriateľom našej matky Panny Márie a tiež nepriateľom všetkých vysokoctenných anielov, a to aj za týmto činom a vierou, robia Krista ako milosrdného obchodníka, nechávajúc slovo, ktoré dokazuje, že je bohemizmus. Protestanti, ktorých diabol vymyslel, ich demonizovali a postavili, aby sa postavili proti skutočnej viere, a tiež ich diabol remeselne vynaliezal múdrosťou, ktorú získal od všemohúceho Boha, ktorý nie je odňatý pre svoje zločiny a hriechy od kočiarka, takže vďaka tejto zručnosti stále robí celý svet tak, aby sa ponoril do hriechov a prinútil všetky národy, aby navždy zdedili peklo s ním. Človek má myseľ, ktorá dokáže rozlíšiť zlé od dobrého, takže všetci protestanti našej doby si vybrali diabla, majstra zla, ktoré robilo krutosť, ako ich Boh, aj keď počuli súdiaci dých všemohúceho Boha, ktorého chorí stáli proti Pánovi, proti Virgin Marii, a opäť svätí vysokocenení anieli, je jasné, že svet, najmä USA a iní, sú najhorúcimi nasledovníkmi tejto viery. Za všetky tieto protestantské zločiny a hriechy môžete vidieť podrobnosti z troch predchádzajúcich správ. Tu sa dozviete, aký bude jej osud v druhej etape konania, ktoré sa chystajú zaujať celý svet. Protestanti budú čeliť nasledujúcemu poriadku a príkazom všemohúceho Boha. Boli závidia Mojžiša v tábore, a Aarona, ktorý bol zasvetený Pánovi D krajiny otvorila a pohltila Dátana, to sa zavrelo po spoločnosti Abírama, v ich ohni zúril bezbožný v plameňoch. Psalm 106. 16-18 Všetci protestanti nemajú na zemi miesto, kde by mohli byť pochovaní ako človek,
ktorého smrť sa rešpektuje, títo nepriatelia pravdy nebudú mať žiadne miesto na žiadnej zeme. Jedinou voľbou, ktorú dostanú, je jednoducho sa odpáriť ako dym. Ja som otrok a syn mojej matky Virgin Mary, aj týmto ti, to, že nikdy neopustím tých nepriateľov svojej matky, kým ich nebudem pochovať pri živote, nezostanú žiadne stopy, skôr sa vymažú zo všetkých častí zeme. Toto sú rozhodnutia a príkazy všemohúceho Boha, a ja, jeho dôveryhodný služobník, vydal a podpísal zmluvu, aby sa urobil tam, kde vôbec títo diabli existujú. Islám, toto folklórne náboženstvo je nesmierne rozšírené po celom svete, táto viera je jednoducho považovaná za príbeh. Pre podrobný popis si prečítajte predchádzajúce tri správy, ako všetci vidíme, táto viera je sama, zabíjaním svojich vlastných kamarátov vo všetkých častiach sveta, táto viera je vždy liekom k sebe alebo k negatívom, týmto nasledovníkom náboženstva sa odporúča, aby činili pokánie a poznali pravú vieru, tvrdo a prijímajú ich hrobové hriechy, ktoré stále cvičia, ale ako ich všetci vidíme, nikdy to neurobili, namiesto toho sa zaujímali o nové fázy ničenia svojich vlastných kamarátov, preto sa všemohúci Boh rozhodol pre svoju neslušnú povahu a nariadil, aby sa druhá fáza trestu uplatnila na všetkých nasledovníkov islamskej viery. V tejto druhej fáze konania je nariadené celé spektrum potrestania pána, aby ich vymazal z tváre zeme, všetky činnosti, ktoré sú usporiadané na všetkých mocných krajinách, a všetky nariadené deštruktívne sily sú tiež nariadené, aby mali silu 49 krát väčšiu, ako mali v prvej fáze pôsobenia, takže ak sa zemetrasenie zemetrasí, dosiahne sa sila väčšia ako 21, a zvyšné deštruktívne sily sa tiež znásobia rovnakou 49 násobnou silou. O tomto rozhoduje a nariadi všemohúci Boh a jeho dôveryhodný sluha ho vydá všetkým národom zeme a podpíše sa o ňom. Taoismus, Šintos, Confucian, Budhizm, Hinduism a iné presvedčenie o ázijských krajinách, všetky tieto viery sú takmer rovnaké, veria v idoly, v draky, v zvieratá, tieto ázijské národy majú v živej kapote spolu takmer polovicu svetovej populácie, rozhnevali všemohúceho Boha, a stále sa pridržajú tých istých hriechov, keď nahradzujú všemohúceho Boha umeleckými idolmi, drakmi, sochami zvierat, bolo im odporučené, aby činili pokánie z dedičstva, ktorý stratil cestu a hriechy hriechov. Ale nikdy to neurobili, okrem všetkých týchto hriechov robia aj sodoma, cudzoložstvo, kradnú, zabíjajú a tiež sú to zločinci, podvodníci, najkrutejšia chamtivosť a sú to druhé USA. Preto je nariadené ich potrestať. Všetky sily tornád, tajfúnov, haúricanescatarina, tsunami, zemetrasení, sopiek, ťažkých povodní, zosuvov pôdy, neviditeľných chorôb, smrtiacich neodolateľných vírusov, baktérií, vás odstránia a zlikvidujú pomocou sily, ktorá je 49 krát väčšia, ako viete pred. Celá finančná, krízová, ekonomická kríza, priemyselné ničenie, neodolateľné protipožiarne peklo, ktoré vymaže všetko, hlad, keď sa niekto z týchto ničivých síl objaví na povrchu, vezme životy najmenej 30% obyvateľstva, ak sa objavia opakovane, čo očakávate od svojej zostávajúcej populácie. Všetky sily deštrukcie popísané vyššie bude mať sily a silu 49 dobách, ktoré, v ktorých poznáte skôr, znamená, že to nemôžete vydržať. Urobili ste modlu, draka, zvieraciu sochu, aby ste sa uctievali toľko tisíc rokov, so všetkými týmito vekami, všemohúci Boh vás čakal na vaše pokánie, nikto sa to neodváži urobiť, od svojich predkov až doteraz ste tým istým uctievateľom diabla s nahými činmi, takže okrem vyššie uvedených ničivých síl budú mať divoké šelmy s polovicou ľudskej postavy a svojho tela aj postavu modiel, drakov, zvierat, ktoré uctievajú, prečo sa tak stane? Pretože musíte vedieť,
kto je stvoriteľom všetkého, a tie divé zvieratá, ktoré získali figúrky vašej sochy uctievania, prikázal jesť a žuť vás, všade, kde sa skrývate alebo akýmkoľvek spôsobom sa snažíte brániť ich nemôžete, sú mimo ľudskej sily a nemožno im akýmkoľvek spôsobom odolať, tieto opatrenia sú nariadené najmä v týchto krajinách, Čína, India, Japonsko, Tajsko, Vietnam, Hongkong, Tajvan, Burma, Nepal, Mongolia, Kambodia, Dva Koreas, Filipinos, Sri Lanka, Kazakové štáty a všetky vaše krajiny podobnosť, ktorí bývajú v Afrike, Latinskej Amerike, ostrove, budú všetci potrestaní tým istým znakom, ktorý nikdy nepočul slová všemohúceho pána človeka, prorokujú a hovoria, toto sú slová Hospodina, Hospodina. Amonitám a ich hanebný boh, meč, meč vytasený na porážku, lešené pre ničenie, aby blesk ako blesk. Tvoje vízie sú nepravdivé, tvoje dlhé roky lož, ktorá ti ju ponúka, na krky bezbožných a bezbožných mužov, ktorých osud prišiel na nich, v hodine konečného trestu. Znovu ho obaľte. Budem vás súdiť v mieste, kde ste sa narodili, v krajine vášho pôvodu. Vylejem na teba svoj hnev, vydýchnem svoj hnevivý hnev nad tebou, dám ťa brutálnym mužom, zručným v ničení. Staneš sa palivom pre oheň, tvoja krv bude preliata do zeme a nezostane ti žiadna spomienka. Ezechiel 21. 28. 32. Orientálny ortodox, aj vy budete čeliť rovnakému osudu ako katolíci, protestanti, islam, poznali ste pravdu, ak nestojíte za tvrdo do ortodoxa nedostanete znamenie a pečať všemohúceho pána, váš osud bude rovnaký ako tí odsúdení. Predchádzajúce správy 1, 2, 3 vám hovorili, kde stojíte, doteraz ste sa mali kajať a mali by ste sa na správnej ceste, ale nedbanlivosť spôsobuje zbytočné riziko, ak ste stále na ceste. Bodkočiarka prepáčte, že ste stratení, tí, ktorí sa rozhodli opraviť samých seba a činili pokánie v daný čas, urobili dobre, zvyšok z vás bude váš osud s tými, ktorí boli odsúdení. Táto správa ti neprišla, aby ti nepovedala ani neodporučila, aby si činil pokánie a ktorý zomrel ale tento raz len, aby som vás informoval o rozhodnutiach, ktoré urobil všemohúci Boh, že prvá fáza akcia sa zintenzívni na druhým vigre trestného konania. Toto sa uskutoční hneď potom, ako toto posolstvo opustí otrok a sluhu všemohúceho Boha a potom celá vec príde do pekla. 6. V tejto historickej dobe súdenia všetci vedúci svetových politických, náboženských, vojenských a bezpečnostných veliteľov a všetci držitelia životných línií monopolisti, priemyselníci, kráľskí tvorcovia, majitelia akcií a hromadiči a ich náhradníci, čo bude ich osud, v rámci druhej nadchádzajúcej fázy akcie? Na našej planéte Zeme vo všetkých oblastiach sveta máme takmer 200 stoviek štátov s rôznymi národnosťami, kultúrami a náboženstvom, v každom štáte jednotlivých národov, ktoré velia byrokratickým žargónom naplneným zložitou taktikou demonizovaného systému vládnutia, všetky národy Zeme podliehajú nahej vláde zlých vodcov našej doby. Tieto rogé a štátov a vlád, poškodené, klamári, sodomes, chamtiví, kruté, demagógovia a neviditeľní zločinci, všetky tieto veci sú, žijú ako majster sveta v Large, kdekoľvek žijú, vždy sedia a pôsobia na najvyššej triede, pretože tento demonizovaný svet je úplne za nimi. Kontrolné mechanizmy všetkých vládnych systémov podliehajú všetkým svetovým politickým sektorom, ekonomikám, financiám, priemyslom, všetkým burzám cenných papierov, všetkým reťazcom finančných tokov, keďže všetci sme vládnutí vládami nainštalovanými diablom, nemali by sme očakávať, tým lepšie od demonizovaných systémov riadenia vo všetkých častiach sveta, žiadna krajina ani jediná nie je oslobodená od otroctva z tzv. Medzinárodného systému systematického demokratického vládnutia,
Tento systém je navrhnutý pre bez hraníc, nopolistov, finančných oligarchov, ktorí inštalujú svoje štáty prijímajúce objednávky na celom svete, snaha byť mimo ich kontroly znamená neexistencia. Diabol je majstrom všetkých týchto systémov vlády, takže kdekoľvek idete, všetky tieto krajiny sveta sú priamo alebo nepriamo riadené týmito demonizovanými medzinárodnými supresormi. Ako príklad povedzme, pozri môj odvoj TVN tyranský, rasistický štát vlády, ako ich teraz ujeme v mene vojane, nikdy iba k moci neprišli k moci, ale systematickým navrhovaným podpory USA a Európy, prečo ich podporujú, je jasné, že kandidovali na svoj záujem, Etiopčania sa veľa pokúsili vyhodiť tyranskú vládu z vojane, ale nedokázali to urobiť, prečo? Pretože za oponou plynie všetká podpora tomuto vládcovi tyrana zo všetkých svetových veží, oni sa zdajú demokrat ako prisahajú vždy, ale činy sú a RCN mi o tam, čo potrebuje ľudí. Tu v našej krajine, ktorú sa riadi podľa UNVIDIE zločinci našej doby, ale stále si udržiavali podporu svojich diabolských majstrov, stále stáli na čele etiópskeho ľudu. Zdá sa, že medzinárodní monopolisti sa navzájom hádajú v očiach nevinných ľudí, ale pravda to tak nie je, za závesom sú jeden a smejú sa tým, že ich jedia na konferenčnom stole. Zločinci nemajú morálny záväzok a vieru v Boha Všemohúceho a nemajú strach z neho, veria v Satana a podľa ich výberu ich demonizoval a inštaloval do všetkých sfér strategických kontrolných pozícií celého sveta, aj keď ich každý deň vidíme v dobrých oblekoch, sú úplne predstaviteľmi vlády temnej vlády, démonský spôsob vládnutia, v našej krajine sú všetky systémy riadenia navrhnuté tak, aby boli všetci obyvatelia Etiópie pod vládou Satana. Dnes vidíme takmer 10 miliónov ľudí v priamých službách diabla inštalovaný vejánsky režim. Urobili a stále robia všetky zlé demonizované činy, ktoré im nariadila tzv. Medzinárodná kancelária majstra diabla Hada. Tieto skutky zla sa robia, zakryté maskou demokracie, dnes cudzoložstvo, sodoma, sexuálny priemysel, kradnutie, vytrhávanie majetku ich bratov, neúcta k starším, falošné svedectvo, byť proti všemohúcemu Bohu a potláčanie ľudí, diskriminácie, rasizmus, všetky tieto činy zla sú ideou našej vlády. Tento demonizovaný systém riadenia takmer pokrýval celý svet. Pretože táto piata správa prišla s maximálnym výkonom na presadenie rozhodnutia troch predchádzajúcich správ, všetky štáty celého sveta budú potrestané v nasledujúcom treste druhého stupňa, jediný vývod zostane v takej situácii, v ktorej budete, musíte kolená dole pod rokom všemohúceho Boha, ktorý budú vládnuť v Etiópii. Takže na všetkých tváriach zeme, ktorí slúžia tomuto demonizovanému svetu, s demonizovaným systémom vládnutia, a všetci, ktorí ste lojálni k našim vládcom, všetkým mužom a ženám, nezabudnite, ako predchádzajúce správy hovoria, budeš vymazaný, pokiaľ nemáš znamenie a pečať všemohúceho G a Panny Mary, sa v minulosti takmer 7 rokov by ste mali mať podarilo získať znamienko a tesnenia všemohúceho Boha, ale nemohli by ste, keby ste sa stratili, všetky tresty druhého stupňa vás budú považovať za zodpovedných alebo zodpovedných za všetky trestné činy opísané vo všetkých troch predchádzajúcich správach. To si z vás, kto sa smial, a urazili pravú vieru Tevahedo Ordhot Ox Čiarka a tiež to stále robia, ďaleko od týchto skutkov zlatí z vás, ktorí sa stále snažíte zničiť ortodoxnú vieru Tevahedo systematickými deštrukčnými činmi, nikdy neprejdú ohňom inferno nielen vy, ale aj tí, ktorí zdieľajú vaše zlé skutky hriechov, budú vymazaní ide a tiež vaše rodiny. Toto sú príkazy, všetci vedúci predstavitelia svetových štátov a ich zachraňujúci muži a ženy vo všetkých oblastiach velenia a administratívnych funkcií budú umiestnení do požiarní mlyny na jedinie a mletie, ako to hovorí predchádzajúce správy,
Smrť a nikdy nebude brať, pokiaľ nebudeš žobrať po neobmedzenú dobu, to si z vás, ktorí budú mať smrť, bude počítaný ako šťastie, jeden po svojich kamarátov. Žiadne spanie, žiadne sedenie, nikdy odpočinok, mentálne alebo fyzicky, tak budete volať každý deň a noc so zlým úmyslom, až kým služobníci všemohúceho go nevydajú svoje písomné príkazy podpísané a zapečatené na menom všemohúceho Boha, za posledný odpočinok. Všetky vaše majetky a všetok váš majetok, ktorý ste nazhromaždili, všetky vaše majetky, budú jesť už pred tým peklom neviditeľným, vy uvidíte vaše holými očami, a vaše rodiny budú zmazané ohňom pod vašimi očami, uvidíte to svojimi vlastnými voľnými očami, takže z tohto sveta prejdete s neviditeľným utrpením, všetky tieto sú nariadené všemohúcim Bohom a vydávané jeho otrokmi a služobníkmi. 7 médiá, ako všetci vieme, najväčším nepriateľom ľudí a v podstate pravdou sú médiá a tlaky všetkých štátov sveta. Zdá sa, že slúžia pravde, ale nie sú, Radher sú jedným z najlepších ramien tohto demonizec sveta. Priamo alebo nepriamo slúžia všetkým svetovým diablom nainštalovaným satanským vládcom a ich systému riadenia sú to najväčší nepriateľ pravdy. Napríklad som im poslal všetky správy 1, 2, 3, veriac, že povedia ľuďom, keď hovoria, že slúžia, ale v DDS sa o tam zmienil jediný štát sveta. Všetky ich rádia a televízory denne hovoria o prírodných katastrofách, finančnej, politickej, sociálnej kríze a úsilí svetových vodcov, ktorí platia svoje platy, ako som vám povedal, poslal som všetky tri predchádzajúce správy, pre Al Jazeera, Press, CNN, BBC, Time Magazine, Newsweek a mnoho ďalších tlačových médií a médií, o ktorých sa nikto nespomínal. Ale vo dne aj v noci prisahajú, že hovoria a kandidujú na pravdu, a neprerušované toky informácií, nehovoria vždy, ale vždy o demokracii, o vojnách, o hrôzach, o sexuálnom rozmnožovaní, o nehodách, o činoch svetových vodcov a budovaní svojich osobných kútov a správy o podnikaní získavajú stavy akcií, na svojej ceste hanobili a bojovali proti niekoľkým mužom a ženám, ktorí úprimne kandidovali na pravdu. Všetky médiá sú najorganizovanejšie zbrane diabla, zhoršujú Sodoma, cudzoložstvo, a tiež každý deň a noc útočia a hanobia zákony a príkazy Almighty Boha, namiesto toho, že povedzte nám niečo o svojich pánov, tzv. Vodcov našej doby, najmä ich finančníkov, superprávomoci monopolistu a tiež ich náhradníkov ozdravnosť, a tiež sa systematicky odkláňajú, všetkého ľudského druhu od svojho stvoriteľa všemohúceho Boha a systematicky využívajú taktiku podvádzania celých omší, svojimi odvážnymi činmi hovoria o tam všemohúcom Bohu, ktorý nikdy neexistuje. Takže počuť o všemohúcom Bohu alebo akceptovať Božie zákony znamená byť negramotný. Keďže sú demonizovaní a kanonizovaní za účelom ohovárania a odvádzania pozornosti ľudí od svojho tvorcu, tak, ako každý vie, dnešné médiá a tlače sú psi svetových vodcov, monopolov, medzinárodných zločineckých organizácií založené na ich neviditeľných zločinoch a hriechoch, ktoré sú opísané v predchádzajúcich troch správach. Nasledujúci druhý stupeň trestu sa nariadi takto, objednávky, všetky svetové médiá a lisy budú odstránené rozsiahlym pekelným peklom so všetkými ich pánmi a slúžiacimi mužom a ženám. Bez ohľadu na to, kde sa nachádzajú na všetkých zemských povrchoch, nezostanú nedotknuté žiadne médiá ani tlač, všetky budú odmenené smrťou prosbou, len aby ich vzal z vriaceho pekelného pekla, ktoré ich varí. Oheň, ktorý ich vezme, ich bude jesť pomaly, tým, že je vo vnútri v neviditeľnom rozstavený požiaru peklo, všetky tieto činy sú nariadené všemohúcim Bohom a tu sú vydávané jeho služobníkmi a otrokmi. 8. Posilnenie postavenia žien, ako už názov napovedá, znamená to urobiť ženy ďaleko za hranicami toho, čo by je, to znamená,
Už sú to hlavné piliere sodomy, cudzoložstva a sexuálni priemyselníci, ako všetci vidíme a svedkovia, ktorí praktizujú také škaredé činy so zakrývaným legál práce. Všetky ženy, s výnimkou veľmi malého počtu, sú všetky postavené proti zákonom všemohúceho Boha, stali sa nevernými skutkami. Zanedbávajúc zákony všemohúceho Boha nosia nohavice tak, ako to robia ľudia. Byť suka nikdy ich nehanbí, v mene rovnakých práv sa teraz stali veliteľom dedičského domu nad svojim manželom, vo všetkých ekonomikách a iných záležitostiach sú nad svojim manželom, sú to sudcovia, vedúci korporácií, učitelia, katolíci, prokurátori a iné náboženstvá, sú to biskupy, snažia sa zničiť zákony všemohúceho Boha. 10 prikázaní a 6 prikázaní Ježiša Krista, všetky ženy sú najviac demonizovaným a satanským serverom hadí pravidlami, tak predchádzajúce správy v detaile DHS3.bet, ženy sú najviac nenávidené v očiach našej matky Panny Márie, hanbí sa za ne, a cítil som sa na nich veľmi nahnevaný, zo dňa na deň nalejú benzín na už zapálený hnev jeho všemohúceho Boha. Ničia tak spásu pravých zákonov všemohúceho Boha, na základe ich neúprosných odvážnych činov, a negácie všetkých rád, ktoré im boli zaslané, prostredníctvom predchádzajúcich správ a tiež kvôli ich kamennému srdcu nasledujúci rozkaz a rozhodnutia sú vydávané a nariadené všemohúcim Bohom a vydávané všetkým jeho otrokom, a tiež podpísané a zapečatené, takže po tomto piatom vzhľade správy boli vykonané kroky ich zametania druhým stupňom trestu, to je neviditeľné protipožiarne peklo začne konať, takže príkazy všetky značky a stopy sodomto, cudzoložstvo, lesbičky a homosexuáli, ako aj dievky, sex priemyselníci, všetky ženy, ktorí stáli proti zákonom všemohúceho Boha, bude vykoreniť zo všetkých tvárí na zemi. S výnimkou tých, ktorí mali podarilo sa mu získať znamenie a pečať všemohúceho Boha a tiež znamenie a pečať našej matky, bude vložený do pekelného pekla, nikdy predtým nevidel. Všetky ostatné ženy, ktoré sú stratené a ponorené do všetkých hriechov a ktoré nikdy neboli činené pokánie, stratia všetko, v tomto nesmierne rozsiahnutom svete, že ich vôľa, ktorý v procese sa stal syn Elizabete L. manželky kráľa Izraela Akaba, ste označení podľa svojej vlastnej vôle Alžbetínskych synov, takže všetky prvé dámy tohto demonizovaného sveta sú tiež jej podpornými synmi, a preto zdedili jej Alžbetu osud. Takže určite zomrieš na smrť psa, a žiadna žena nebude imuná a nebude robiť všetky hriechy, pamätajte na dni vzteku na Sodome, ako ste počuli, manželka Látatova, po tom čo činila pokánie, začala cestu na záchranu, stratila svoj život s hanbou, keď otočila tvár späť k miestu, kde ju upustila ako spôsob smrti. Byť tak aj Elizabeth Hans stratené a tiež sa stratí svoj život, keď obrátili chrbtom mysľou a dušou do Egypta a postavili sa proti svojmu všemohúcemu Bohu spasiteľného, prehltli ich hriechmi hriechov nariadenými Bohom veľkým, tak si pamätajte všetky ženy a mužov nášho ľudu, ste dnešnej dátans, keďže Badhan nikdy nezachránil tých, ktorí mu dôverovali a nasledovali ho, vy tiež nikdy nebudete v bezpečí, takže posledného miesta určenia sa stane požiaru peklo, v ktorom bude vykonaná pri živote dorostaveného CRUST zemské peklo ako Dátanovi INSA dostal, nikto ťa nespasí, to je nariadené všemohúcim Bohom a vydané jeho otrokom, podpísané a zapečatené. 9. Keď máme na mysli požiarný mlyn, čo to znamená? A keď máme na mysli druhý hasičský mlyn, aký je rozdiel medzi nimi? V prvej fáze sme všetci videli, čo sa deje vo všetkých tvároch na zemi, prírodné katastrofy, celková hospodárska kríza, politická kríza, sociálna kríza a tak ďalej. V celom našom okolí sme každý deň svedkami ničenia, agónie a utrpenia všetkých ľudských druhov, ktoré sme doteraz videli, je kategorizované ako prvý hasičský mlyn a proces mletia, aká je druhá fáza ohňa? A čo je rozdiel medzi týmito dvoma?
Druhá fáza konania bude mať silu, rozmer, silu a hĺbku 49 krát väčšiu ako v prvej fáze trestu. Všetky akcie boli vykonané a robia sa aj na základe predchádzajúcich správ 1,2,3, takže teraz ideme do druhej fázy konania, ktorá nás rozptýli 49 krát väčšou silou ako pri prvom treste, ktorý už vykonávame. Pamätajte, že nikto by sa nikdy nemohol postaviť proti druhej fáze konania, všetky vaše taktiky a obrané mechanizmy najrôznejších druhov budú vymazané zo všetkých tvári zeme, a tiež neviditeľné ďalšie akcie budú implementované do všetkých tvári vášho života. 10 Európa, na tomto kontinente vieme, že ako Únia existuje 28 členských štátov, ale sú aj niektorí, ktorí v riadnom procese budú členmi Únie s názvom EU a jej vojenskou štruktúrou s názvom NATO. Ako všetci vieme, tento kontinent je najpriemyselnejším kontinentom všetkých ostatných, ale to neznamená, že vývoj je skutočne duchovným spôsobom. Tento kontinent je známy svojou brutalitou, v stredoveku a teraz aj teraz bola stredobodom zlých aktivít a robí to isté, diabol tu usadil svoje sedenie dávno predtým, démonizujúce všetky tváre sveta vychádzali z tohto kontinentu, všetká kriminalita sa rodila a rástla z embria Európy, Európa je centrom ateizmu, Európa je centrom všetkých diabolských aktivít. Všetky démonizujúce boli vykonávané po všetky vekové kategórie od stredu tohto kontinentu. Všetky sodomy, cudzoložstvo, všetky postavenia proti desiatým prikázaniam a šiestým Kristovým prikázaniam a všetky činy satana emana teda a stále pramenia z tohto kontinentu po druhé do USA. Európa je replikou USA, znamená, že USA Babylon sa narodili ako štát, Európe, najmä vo Veľkej Británii, takže všetky činy ničenia, katastrofy a zametania ohňa sa budú liať na celú jej živú kapotu. A všetko, čo vstýčila, skonštruovala, po stáročia točila celé svoje bohatstvo a tiež materiálne otrasy, sa dostane do popolnice a popola, je hrdá na svoju technológiu a na to, že získala cenu od majstra mesiara diabla, to všetko sa rozpadne a zostávajúce zostanú na požehnaných všemohúcim bohom, všetky zničenia, katastrofy a drobenia, ktoré sa stali, sa znásobia 49 krát pevnosťou, rozmerom a mocou, napríklad od teraz, ak sa zemetrasenie stane, bude jej sila 49 krát väčšia ako sila, na ktorú sme zvyknutí, ak sa zemetrasenie o veľkosti 3, zemetrasenie vynásobené 7, bude o veľkosti 21, mohol by si to prežiť. Nikto ani magnitúda 10 nemôže prežiť zo všetkých minulých skúseností, Európa teda bude čeliť nasledujúcemu ničeniu, nariadený všemohúcim Bohom potom bude poznať rozsah svojich zločinov a hriechov, ktoré musia byť zaplatené, všetko vo všetkom nasledujúcom je nariadené všemohúcim Bohom, všetky prírodné sily ťa zničia silou 49 násobku sily, rozmeru a sily toho, čo vieme predtým, všetky vaše médiá, tlač a komunikačné systémy sa rozpadnú, nikdy neudržujte, nedosiahne sa žiadna podpora ani pomoc, pretože každý sa tiež zaoberá svojimi vlastnými problémami, všetky zdroje energie vyschnú, prírodné oleje, studne prírodných plynov vyschnú. Žiadne ďalšie vrty ropy alebo prírodných plynov, všetky organizácie a výrobcovia v oblasti energetiky, všetky štáty, ktoré sú držiteľmi výnosov z ropy, budú suchá a suchá pôda bez produkcie ropy alebo plynov. Všetky vaše vojenské schopnosti, sofistikované zbrane, vojnové lode, vojnové lietadlá, rakety, budú zničené toľkými ničivými silami. Rovnako ako oceány vysokokalibrované vlny, deštruktívne hromy. Jadrové, biologické, chemické a neutrónové hromady nebudú vybuchovať na iných, ale na seba samého, všetci vaši vedúci predstavitelia politiky a náboženstva budú potrestaní neviditeľnými ničivými silami, budú im stĺpy a stĺpiky slúžiace na prosenie o smrť, bez spánku, bez spánku, bez zdravia, bez jedla a pitia, ako sa vám páči, bez miest na skrývanie,
všetkých bolestí, ktoré na vás budú trpieť. Takže Európa, ktorá zabila toľko mučených, zmrzačených, uväznených, prinútila človeka hrať divokú zver, je tiež nasiaknutá krvou ľudí všemohúceho Boha. Tým a robí všetky ľudské rasy. Aby nevidela chudobu, musí zaplatiť cenu, ktorú si zaslúži zaplatiť, takže všetky tresty druhého stupňa ju vezmú a potrestajú ju maximálnou silou, preto im je nariadené konať. V obzvlášť nervových centier európskych národov, Spojené kráľovstvo, Francúzsko, Nemecko, Španielsko, Taliansko, Grécko, Holand, Belgicko bude musieť čeliť nikdy nevídaným ničeniam. Všetci cudzoložníci, sodomy, vrahovia, zločinci, zlé prísavky na krv, kruté a tak ďalej, sú hlboko zakorenené v Európe, takže trest bude v dejinách ľudstva prísny a neviditeľný. Páchania hriechy hriechov, Európa je na druhom mieste do USA, takže sa SHO te zaplatiť najvyššiu cenu, a vzhľadom k tejto skutočnosti, všetky formy trestov, musí jej obsahovať. Pokiaľ ide o ekonomiku neviditeľnú finančnú krízu, dlhovú krízu, závažnú neviditeľnú recesiu, infláciu, priemyselnú krízu, bankovú a poisťovaciu krízu, dopravnú krízu, energetickú krízu, všetky druhy krízy sa zintenzívnia so silami 49 krát silnejšou, ako ju poznáme predtým, predchádzajúca sociálna kríza sa zintenzívni na 49 násobok sily, na ktorú ste si predtým zvykli. Európa vo všeobecnosti zaplatí cenu, ktorú nikdy predtým nevidel, okrem toho sa na Európu uplatní osud všetkých právomocí opísaných v hlave 5. 11. Severná Amerika, tento kontinent je nám všetkým známy hlavne kvôli USA, existencii u nej. Iné známe meno Babylon, na tomto kontinente sa nachádzajú Kanada, Mexico, Nicaragua a Guatemala a ďalšie menšie štáty. Našou hlavnou starosťou je však piate posolstvo, ktoré máme spomenúť alebo oznámiť nám všetkým druhú fázu trestného konania. Ako všetci vieme, najznámejší sveta vedúcim diabolským sluhom sú USA, ona je nenávidená a najhriešnejšia z našej doby, nebola porovnateľná pri páchaní všetkých druhov zločinov a hriechov, ktoré sú zakázané všemohúcim Bohom, v tomto piatom posolstve nebudem spomínať všetky jej zločiny a hriechy, ale jednoducho môžeme povedať, že sa nezúčastnila na všetkých dejinách ľudstva tým, že spáchala neviditeľné hriechy, chová, distribuuje, vedie a navrhuje najrôznejšie zločiny a hriechy. Diabolský majster Mesiar si založil svoju hlavnú kanceláriu na tomto kontinente, všetky národy sveta stále dovážajú najrôznejšie všemohúce Boha, ktorý nenávidel a zakázal zločiny a hriechy hriechov z USA Babylonu .čierka. Démonizovanie všetkých krajín zeme sa deje hlavne z USA, Európy, Číny, Ruska, ako sme boli svedkami od etiópskeho kalendára z roku 1998, a ako sa uvádza v predchádzajúcich správach, potrestaná ruka všemohúceho Boha vyšla z hlavného hriešnika USA, hoci správy sa dostali na ich ruku včas. Nikdy neprijali správy, ktoré hovoria, skôr sa ohýbali, aby bránili všetkým vôli a rozhodnutiam každého mocného Boha. V dôsledku jej bezkonkurenčných hriechov je teraz v tejto piatej správe nariadený druhý stupeň trestu, všetky prírodné katastrofy, ako sú tornáda, povodne, zemetrasenie, hurikány, divoký oheň, divoké šelmy, sneh, ľad, Katarína, tsunami, tajfúny, sopka a všetky ďalšie neočakávané prírodné katastrofy, prísť so silou 49 krát, väčšou silou, ako vieme predtým. Napríklad, ak dôjde k zemetraseniu o meraní 3 magnitúdy a vynásobenému minimum 7, stane sa 21, môžete sa postaviť proti tejto očíslovanej magnitúde. Všetky vaše ekonomiky sa rozpadnú ako hlina, inflácia, recesia, deficit, dlh,
budú zasiahnuté 49 krát vyššou silou, ako sme doteraz videli, všetky vaše poistenie a banky sa rozpadnú na podmienky, ktoré sa nedajú udržiavať, nezamestnanosť sa zvýši na krk, všetok dovoz z prístavu sa úplne zrúti, všetok váš olej a prírodné plyny sa vyschnú, všetky tie krajiny, ktoré vyvážajú oleje a prírodné plyny pre vás a najmä do Číny a Japonska sa ich studne vyschnú, všetky vaše dopravné systémy budú zničené, všetky vaše vojenské sily budú zničené, tie armádne flotily, postavené na vojnu, budú zožraté oceánmi, všetky vaše hromady jadrového, biologického, chemického a neutrónového paliva budú zničené bleskami, ktoré ovládajú silu 49. Krát väčšou ako predtým známe blesky, hromy, morské vlny zmijú vaše vojnové flotily a zničia sa aj všetky vaše lietadlá, všetky vaše sociálne problémy, budú otrasné, až po úplné zničenie, všetky zariadenia, priemyselné odvetvia, laboratória, počítače, satelity, všetky vaše známe korporácie, všetky vaše výrobné linky, ako aj vaše poľnohospodárske výrobky, budú zničené do neobnoviteľných podmienok, všetky zdravotné problémy sa zvýšia na nezvládnutelné podmienky, všetky typy choroby s neviditeľnými vecami vás prehnú, hlad a hlad sa vynoria na vašom kontinente, spotrebujú vás všetky nepredstaviteľné typy znehodnocovania, kým si nekľakneš a nedáš svoje ruky služobníkom všemohúceho Boha, ktorí budú kráľovať v Etiópii. To všetko ťa naleje a okrem toho všetky nariadené tresty na svojich supermocných kamarátov ťa tiež vezme so silou 49 krát všetky vaše propagandistické stroje, lisy, satelitné stanice sa rozpadnú a nikdy sa nebudú opravovať, v dôsledku prírodných katastrof, budete strácať s jedným akciami trestu, 1/3 z vašich skupín obyvateľstva, ale o neznámych neviditeľných šeliem, bude jesť vás tým, že vám z miesta, kde sa skrývaš, bude ľad, ktorý bude vážiť až 50 kg zlyhanie vo vybratých oblastiach všetkých vašich vodcov politiky a náboženstva, ktorí slúžia démonskému systému vládnutia, nebudú spaní, nebudú otočívať, nebudú jesť. Neumierajú a žiadne traumatické riešenia jednoducho povedané, trpieť, plakať a byť slepí a hlúpi, všetky tieto a ďalšie nešpecifikované deštrukcie vás skonzumujú, kým si nekľaknete kotrokom všemohúcich služobníkov Boha, každý z vašich občanov bude potrestaný pekelným ohňom, pokiaľ nebude mať znamenie a pečať všemohúceho Boha a našej matky Panny Márie a nebude tiež skutočným synom Devahdo ortodoxného, bude živý toľkými trestnými rukami všemohúceho Boha, ako bolo uvedené v zjavení 18 vo Svetej Biblii, váš osud je opísaný v tejto kapitole a v tejto správe nie je nič menej zapečatené, pri vstupe do pekelného pekla si pamätajte všetky príslovie. Budú umiestnené všetky vaše spravodajské komunity, vodcovia, náboženskí vodcovia a ich služobníci. Do neviditeľného utrpenia, napríklad všetci nebudete nikdy spať, jesť, čo sa vám páči, bez odpočinku, bez postele, nebude nikde skryť oheň, všetky ukradnuté deštruktívne sily vás budú všade sprevádzať. Tieto tresty sa tiež stanú vo všetkých krajinách Európy, Ázie, Afriky, Austrálie, S. Ameriky, Blízkeho východu, N. Ameriky a škandinávskych štátov. 12. Asia, tento výrazne predtiahol kontinent sa nachádza vo východných častiach sveta, v Ázii dostaneme tzv. Nuclear Reset a vytvoril stavy, ako je Čína, Rusko, India, Japan, Pakistan a nejadrové štáty, ako Bangladeš, Indonézia, Vietnam, Kambodža, Tajsko, Laos, Hongkong, Tajvan, že Kazak uvádza, Arménsko, Azerbajdžan, a teď. Všetky tieto stavy nevedia, a takisto sa neprijímajú pravé náboženstvo, na tvah do ortodoxná, s výnimkou malých štátov ako je Arménsko, a Rusko je nejaké číslo z ortodoxnej, ktoré činy sú rozrušené katolíckou doktrínou, sú niektorí z tých, ktorí tam bývajú,
Všetci ostatní sú budhisti, taoisti, hinduizmus, šintoisti, moslimovia, konfuciáni a mnoho ďalších náboženstiev je tiež založené na tomto kontinente, žije tu polovica najhoršej populácie v Ázii. Aký úžasný je to všetko, počet obyvateľov sú veriaci drakov, sloch, zvieratá a človeka ako bytosti, koho remeselne tiem s kameňou. Bodkočiarka praktizovali toto démonizované uctievanie toľko tisíc rokov, aby sa títo ľudia dostali na správnu cestu, sa doteraz nestanú, pretože už zavreli svoje srdcia, tak v ohľade znamená, že nikdy nepríjme ozajstná viera tvahdo náboženstvo, ako bolo doteraz vidieť. Všetky tresty prvého stupňa podliehajú prísnym podmienkam, ale nikdy ich nútili ohýbať sa alebo kláňať sa skutočnej viere, takže druhá stupňov re trestu sa ukladá, konzumovať ich, kým nekľaknú k všemohúcemu Bohu. Národy tohto kontinentu sú tiež Sodoma, cudzoložstva a páchajú všetky zločiny a hriechy, ktoré sú zakázané všemohúcim Bohom, robia všetky hriechy bez strachu z Boha, preto kvôli všetkým svojim zločinom, v ktorých ich vždy konajú ako správny čin, musia násilne poznať pravdu. Na základe všetkých týchto skutočností nariadil všemohúci Boh nasledujúci trest druhého stupňa objednávky, prírodné katastrofy, všetky druhy búrok, záplav, tajfúnov, tornád, hurikánov C a Trin, zemetrasení, divokých požiarov, sopiek, horúčav, snehu, ľadu, divokých zvierat, cunami a všetkých ostatných, ktoré ich ľudský druh nikdy predtým nepočul, všetko zničia národy kontinentov a ich veci, a kulminácie bohatstva, silou 49 násobku, znásobenné sily ničenia, padne ľad na vybrané, váži až 50 kg, divoké šelmy budú mať polovičné ľudské a polovičné divoké zvieracie konfigurácie, žiadne úniky z nich, všetky vyššie uvedené katastrofy zničia všetky ázijské národy, s výnimkou tých, ktorým sa podarilo získať znamenie a pečať všemohúceho Boha, a ak dôjde k takýmto prírodným katastrofám, vykoná sa jedna akcia, jedna tretina populácie do neznámeho pekla. Politická kríza, rozpadnú sa všetky politické systémy, zníži sa aj vaša demokracia pod tzv. Démonizáciou démonizovaným celej spoločnosti, vaša rasistická politika spôsobí rozpad celého vášho systému riadenia vo všetkých krajinách, úplne stratíte pôdu a váš záujem tiež ustúpi. Všetky vaše vojenské zásoby, spolu s ich personálom, budú zničené, všetky vaše vojenské nástroje, ako sú vojnové lode armáda flotíl určených na bojové účely, budú vypláchnuté morskými vlnami, búrkami, bleskami a hromy, ktoré budú kalibrované vysoká sila, aby zametla všetku vašu vojenskú silu. Japonská jadrová kríza sa bude počítať ako nič vážne, ako by sa dalo vidieť, pretože budúcnosť je ďaleko za predstavivosťou. Energetická kríza, všetky vaše zariadenia výroby energie budú zničené, úplne všetko ropy a zemného plynu vŕtanie, vyschne, všetkým tým, ktorý export ropy a zemného plynu stratí všetko stavali vŕtanie studní a oni príliš vyschne, pamätať všetky tresty vylel nie je možné zastaviť alebo byť zachované, kým sluhovia všemohúceho Boha žiadať o milosť od pána svojho orderet písomnými správami, vy so všetkými národmi sveta sa bude zaobchádzať rovnako, keď si budete kľačať a dávať ruky hore služobníkom všemohúceho Boha, ktorí budú vládnuť v Etiópii, všetky vaše počítačové systémy sa rozpadnú. Anarchia bude vládnuť, všetky vaše satelity navždy zmiznú, všetky systémy súvisiace s počítačmi sa tiež stratia, všetky vaše priemyselné odvetvia budú zastavené, nikto ich nemôže udržiavať ani spravovať, pokiaľ nekľakneš podľa rozkazov, ktoré ti dali služobníci pána. Všetky vaše politické, sociálne, náboženských vodcov, psích služby mužov a všetky spravodajskej komunity bude uvedený do závažných utrpenia, ako je bez spánku, žiadny odpočinok, žiadny čas ísť spať nie jesť bez ohľadu na vás, ako keď budete jesť,
že sa premení viedy, všetky z vás bude prosiť o smrť, ale bude to trvať vás proste len preto, aby si spomeniete, čo všemohúci Boh znamená a aké zločiny a hriechy ste spáchal, o veľa utrpení zomrieš. Smiali ste sa tým, ktorí majú hlad a hlad, bude kráľovať na vás neviditeľnou silou všetky vaše hromady zásob pre núdzový čas uschnú. Ak chcete mať hodinovú prestávku v priebehu jedného dňa, mali by ste oznámiť všetky predchádzajúce správy a tiež túto piatú správu v každom médiu a tlači. Sociálna kríza, celá vaša spoločnosť bude naplnená krivdami a nenávisťou voči všetkým guvernérom, politickým vodcom, monopolistom, korporáčným, všetkým bezpečnostným a vojenským predstaviteľom, kvôli akútnym problémom so životom, nikto nebude rešpektovať zákon a poriadok, skôr sa skloniť k deštrukcii všetkých objednávok postavil si celé storočia, takže smrtiace povstanie bude panovať po celom svete, nikto ich nezastaví ani nezastaví, budete sa snažiť potlačiť povstanie národov, ale nikdy nemôžete, táto situácia sa objaví aj vo všetkých častiach sveta, nech je to ktokoľvek. Doprava a komunikácia sa úplne rozpadnú. Hospodárska kríza, všetky vaše ekonomické systémy sa rozpadnú, finančná kríza, inflácia, recesia, deficit, dlhová kríza, poistenie a banková kríza, burzová kríza, dovozná vývozná kríza, nezamestnanosť vzrastie na neviditeľné čísla, zlyhajú všetky zdravotnícke systémy a vládnu akútne vážne neviditeľné vírusy a odstránia všetky cieľom bude ľudský druh, ktorý nie je na zozname milosrdenstva, choroby, ktorým nemožno odolať, budú pokrývať všetky odsúdené štáty. Vo všeobecnosti sa všetky nariadené deštruktívne sily objavia so silou 49 násobku sily, ktorú poznáme už predtým, takže všetky vyššie uvedené akcie sa začnú ihneď po zobrazení tejto správy. 13. Južná Amerika, tento kontinent sa nachádza južne od Severnej Ameriky, na týchto kontinentoch sú mnohé štáty, ako napríklad Brazília, Argentína, Peru, Venezuela, Kolumbia, Chile, Ekvádor, Uruguay, Paraguay a ďalšie, v tomto regióne všetci vidíme, čo sa vždy deje v USA, Európe a Ázii, najmä táto oblasť je známa svojim cudzoložstvom, sodomom, sexuálnym priemyslom a výrobou heroínu a súvisiacimi zločinmi, ostatné sú replikou Severnej Ameriky, takže pre tento kontinent nariadil všemohúci Boh nasledujúci trest keď uvidela prvý stupeň trestu, tentoraz bude čeliť druhému stupňu trestu, ktorému čelia USA, Európa a Ázia, a mala rovnaké rozmery na troch vyššie uvedených kontinentoch, takže jej trest bude rovnaký ako na troch kontinentoch. Všetky tresty druhého stupňa sa začnú, keď sa začnú trestné opatrenia na ostatných kontinentoch. 14. Afrika, tento kontinent je známy tým, že sa rozvíja, a všetci títo Európania ho kolonizovali a násilne si vzali všetky svoje zdroje, stále však tieto činnosti až doteraz prebiehajú nepriamo, hoci byť chudobný nezachráni pred spravodlivosťou, čo sa stane v tomto regióne. Tento kontinent bude tiež upravený podľa stupnice ich majstrov, pretože robia rovnaké hriechy ako hriechy TZ2. Európanov a USA alebo ich pánov, v Afrike sa v Afrike praktizujú aj cudzoložstvá, cudzoložstvo, rasizmus, sexuálny priemysel, vraždy, gangstrov, etnické vojny, znásilňovanie, nekontrolované vraždy v prípade Etiópie by ste to mali mať sa odkazovať na Amharic vydanie. Ostatné štáty budú čeliť trestu druhého stupňa ako v USA a Európe. 15 škandinávské národy, tento región je rovnako ako Švédsko, Nórsko, Fínsko, Grónsko a Islandia ďalšie ostrovy, v tomto regióne sa vyskytujú tie isté hriechy, takže budú potrestaní druhým stupňom trestu, aký spôsobujú USA a Európania. 15 Blízky východ, táto oblasť platí, 7 arabských štátov a Jordánsko, Sýria, Irak, Irán, Jemen, Libanon, Izrael a ďalšie,
Tento region dostane rovnaké tresty druhého stupňa ako USA, Európa a Ázia budú slúžiť, keďže sú replikou svetových veľmocí a usilujú sa o to, aby boli rovnaké ako ich páni, táto oblasť sa zmení na prachovú hromadu hromadu piesku, zvyšok nezostane na ich pôde. Ako predchádzajúce tri slová hovoria o všetkých ich osudoch, sa uskutoční, pričom nič zostane nevratné 16 Austrália, tento kontinent je zastúpený hlavne samotnou Austráliou a okolo nej sa nachádzajú aj niektoré ostrovy, ako už bolo povedané v predchádzajúcich správach, Austrália je jedným z najviac demonizovaných štátov vedľa USA a Európy, tak ako vydala prvú potrestanú ruku všemohúceho Boha, nikdy sa neohýbala, nemala by sa kajať ani sa necítila strachu z ruky pána, kvôli jej smiechu, druhá fáza. Trest sa jej nariaduje, ako sa jej kamaráti dostali, USA, Európa a Ázia / takže všetky pekelné požiare a požiarniam líniu pomliaždia 49 krát pevnosťou a hĺbkou, na ktorú už zvykla na všetky druhy katastrof. Zvyšok, čo sa stane s USA, Európou a Áziou, sa stane dobrovoľne v Austrálii. Takže, ak ste Austrálancov, vedeli ste to a kľačali na jeho ťažkú ruku, najskôr musíte ohlásiť alebo vyhlásiť vo všetkých svojich médiách a stlačiť všetky tri predchádzajúce správy a tiež túto piatú správu, pred tým, ako sa zjavíte a pokľaknete do ex-služovníkom všemohúceho Boha a budete čeliť spravodlivý spravodlivosti v Etiópii. 17 je naša loď viery, nového loď všetci muži a ženy všemohúceho Boha, ktorým sa podarilo získať znamenie a pečať všemohúceho Boha, a naša matka Virgin Mary sa usadí a odpočinie si na prichádzajúcej lodi Noem. Nové lodi znamená, že vaša dedikovaný veriť, to znamená od srdca, mysle a spritot všemohúceho Boha a pravého kostol postavený nášho pána, ktorý je te evahda pravoslávna, aby ste boli takí a dôverovali hodným rady podľa predchádzajúcich správ, ak ste sa činili pokánie, uistite sa, že ste v bezpečnej ruke, ktorá je v našej matke Virgin Mary, byť taký, musíš byť slušný, láskavý, slušný a mať zlomené srdce, ak sa vám to podarilo získať, ste usadení na lodinu, ako bolo opísané vyššie. Byť skutočným dôveryhodným sluhom a synom všemohúceho Boha, musíte konať a žiť vôle a príkazy všemohúceho Boha, a ak to všetko splníte vy, váš dom, ktorý je vaša pravá viera te evahda feit, bude vaša nouná loď, takže váš dom alebo bydlisko, v ktorom bývate, bude zapečatené a podpísané matkou Virgin Mary, a tvoje rodiny a milovaní budú v bezpečí pod tvojim menom, takže ste víťazní, tí démoni vás môžu smiať alebo vtipkovať, neobťažujte sa, ich dni sú očíslované a tiež skončené, pamätajte, keď toky pekla nie sú panikárené, do pekla sa jej podarí, smrť a všetky nariadené ničivé sily sú voľné, môžete počuť toko kričať, plakať, agóniu a utrpenie, keď sa nad ich hlavou prepadne smrť, pamätajte na vyššie uvedenú radu, zatvorte dvere a ďakujte za dôveryhodného všemohúceho Boha, ako to urobil Mojžiš. Neobťažujte yourself o týchto ti odsúdených, pretože ich nikto nezachráni, nasledovali ich skutky. 18. Aký bude trest za zločin spáchaný na ľuďoch, pane? Okrem všetkých hriechov, ktorých sa dopúšťate a dopustili ste, všetky správy vám hovorili o trestoch, ale prekročením červenej čiary toľko zločincov spáchalo nemilosrdné hriechy proti ľuďom všemohúceho Boha, zavraždili, uväznili, mučili, prenasledovali, zhábali ich majetok, ochudobnili ich so svojimi rodinami, takže ich trest nebude nikdy predtým videný, a vôbec sa to nedá povedať. 19. Byť radu pre otrokmi Boha všemohúceho. Všetci pánovia, vy musíte byť trpezliví, láskaví, zdržanliví, uctievaní, obmedzení v odpovedi, slušní a symbolom vo všetkých skutkoch správnych vecí, keďže prichádzajúce peklo je také závažné vo svojich celkoch ničenia, môžete byť ohromení, keď do pekla prehopnú odsúdené, za všetko, čo robíte, by ste to mali robiť zodpovedne, mali by ste vedieť,
že ste symbolom lásky a láskavosti, takže v čase krízy by ste mali robiť všetko, čo dokážete, pokiaľ ste v blízkosti je potrebná núdzová pomoc. 20. Treste za zločin spáchaný proti šíreniu všetkých správ. Všetky trestné činy spáchané proti šíreniu predchádzajúcich a piatých správ budú potrestané tvrdými rukami všemohúceho Boha a ten, kto spáchal alebo spáchal trestné činy blokujúce distribúciu týchto správ, musí vedieť, že stál alebo bol proti spasenie ktoréhokoľvek z hriešných duchov, takže budete potrestaní bez milosrdenstva, hoci ste zablokovali posolstvá, aby ste sa dostali ku každému, kto má záujem, to znamená, že ste ho tlačili na smrť, pretože ste mu bránili v činení pokánia, takže žiadne opatrenie pre váš trest. 21. Čo znamená 1000 rokov? Poprvé, vy všetci, ktorí ste katolíkmi, protestantmi a moslimami, budhistami, hinduistami a tak ďalej, vy všetci nemáte žiadne vnímanie významu 1000 rokov a nemáte právo mať požehnanie žiť alebo dosiahnuť sľúbené 1000 rokov. Bodkočiarka, ktorý sa objaví potom, čo ste odišli z tohto sveta, kam patrite, ahoj, takže ak vás zaujíma, jednoducho odkazujem sa na 5. správu Amharic, upravte ióny a tiež radím, aby ste si pred prečítaním 5. správy Amharic prečítali Svetú Bibliu zo Zjavenia kapitola 20. 22. Zhrnutie, zapamätať si všetky predchádzajúce správy a čítať znova a znova a stráviť všetko, čo vám hovorili o vašich osudoch. Pamätajte, pamätať. Všetky tieto tresty za celý životný cyklus, tieto tresty a ničenie, čo sa vám stalo, je založené na objednávkach, ktoré vám boli doručené prostredníctvom predchádzajúcich správ. Keď prejdete od prvého trestu k druhému stupňu trestu, pamätajte si všetky tie zločiny, ktoré stále sledujete, nezabudnite na všetky svoje hriechy hriechov, ktoré sa stále dopúšťate zanedbaným rady všemohúceho Boha, konfrontovali ste stvoriteľa tohto sveta, v ktorom sa nachádzame, ND druhý celý svet, že nemôžeme vybieť, tak nezabudnite, že on je on. Pamätajte na všetky svoje neviditeľné zločiny a hriechy hriechov, ktorých ste sa dopustili a stále sa páchajú na chudobných a najchudobnejších v tomto svete, títo biední prchali vo všetkých svojich vekoch, vytrhli ste ich denní prídel, nasali ste ich krv, rozdrvili ich chaty, hovoríte sami vodcami a staráte sa o spoločnosť, ale v skutočnosti nie ste ich opatrovateľmi, skôr ste ich prísavkami krvi, mučili ste, zabíjali, uväznili a hodili ich do hladu a hladu, ale ty alebo tvoje náhradné, akumulujete všetok majetok a skrývate všetok svoj ukradnutý majetok pred národmi, ktoré ste využívali. Nezabudnite na všetky veci, ktoré ste vytvorili, pre spáchanie všetkých foriem hriechov, pamätajte si všetky svoje neviditeľné hriechy, keď ste v pohybe a na pol ceste domov do svojho posledného osudu do pekla nezabudnite. Nezabudnite na všetky svoje zločiny a neúctu, ktoré ste spáchali, na svoju matku a otca a tiež na svojich starších, zdedených vašich kriminálnych predkov, pamätajte si všetko, čo ste si postavili a opili sa, aby ste zničili ľudský druh, a stále to robíte na maximum, pamätajte na všetkých tých, ktorí v priebehu svojich vekov plakali a boli odsúdení na konečnú smrť, robíte, vaša krutá politika, nečestná správa vecí verejných, demonizovaný systém potlačenia, spomeňte si na krv, ktorú ste vyliali a nasali, od týchto nevinných, a na zákerné účely, ako aj na nešťastné, podľa zákona a poriadku, a vy ste sa hrali za peniazmi, bohatstvom, silou, chamtivosťou a neobmedzeným egoizmom. Nezabudnite na všetky zločiny, ktoré zakrývajú všetky tváre zeme, a toľko zločinov, ktoré boli namierané proti všetkým ľudským hodnotám. Pamätajte si všetky zločiny, ktoré ste spáchali, a ešte vám robia na TV Hoda pravoslávnu vieru a tiež na etiópske ľudí priamo alebo nepriamo. Keď vás začnú ničiť všetky ničivé sily všemohúceho Boha, pamätať všetky predchádzajúce správy,
A to piatý správy vydanej zanedbanej popolnice alebo psychopat muž s otrokom a sluhom všemohúceho Boha. Nakoniec všetky tie supermocnosti alebo dôveryhodní služobníci diabla a všetci vaši kamaráti malé krajiny bod kočiarka ve všeobecnom almost 200 štátov sveta, takmer 7 rokov ste boli meraní a testovaní, ako ďaleko ste šli zničiť tento svet podľa rady diabla a jeho armády temnoty, ale teraz ste prišli ku konečnému matovi. Váš hlavný diabol bude mať peklo 1000 rokov, to sa dosiahne, už je to rozhodnuté a zapečatené všemohúcim Bohom, tak si túto správu pamätajte. Za všetku prípravu tejto správy ďakujem za svojho otca všemohúceho Boha a za svoju matku Virgin Maria všetkým vysokocteným anielom. Od všemohúceho Boh dôveroval sluhovi a otrokovi znamenie. Dátum.